Rádio Infovojna, prehľad agentúrnych správ. Dobré ráno vám prajem. Je 2. novembra roku 2023 a začína sa 8. rok vysielania Rádia Infovojna. No a začneme tradične agentúrkami. Horúca správa z Bratislavy. Polícia od rána zasahuje na viacerých miestach bratislavského kraja v rámci protidrogovej akcie Seminárium. Na Facebooku uviedla, že bližšie informácie prinesie, keď to umožní procesná situácia. Čo nás dnes čaká? Dnes po druhý krát zasadne nová vláda. Média sa ho nemôžu zúčastniť. Budú pokračovať súdy v kauzách Dobytkár a Fatima. V Británii sa končí summit k bezpečnosti umelej inteligencie a Orbán a Macron navštívia Kazachstan. Dnešné rokovanie vlády, teda Roberta Fica, na ktoré nepustia novinárov, má stále neznámy program vraj. Úrad vlády iba stručne oznámil, že sa uskutoční bez účasti médií a poďakoval za porozumenie. Minulý týždeň ešte novinárov na úrad vlády pustili. Robert Fico chce presunúť peniaze z plánu obnovy na projekty zelenej dopravy, napríklad na nákup električiek, ekologických autobusov a vlakov. Tvrdí, že dosiaľ sa z plánu minulo len okolo 60 miliónov eur. Zdá sa, že toto sme schopní obstarať v rozumnom čase, povedal premiér o dopravných nákupoch. Slovensko už v minulosti dohodlo v pláne obnovy zmeny, musela s nimi však súhlasiť aj Európska komisia. Fico to povedal po úvode návštevy na ministerstve dopravy, ktoré po novom riadi nominant Smeru Jozef Ráž mladší a štátnymi tajomníkmi sú Igor Chomá a Denisa Žiláková. Nový minister pôdohospodárstva Richard Takáč nie je spokojný so stavom Slovenského pozemkového fondu a ani štátnych lesov Slovenskej republiky. Dá sa preto očakávať, že vymení ich šéfov. Menej kritický bol k pôdohospodárskej platobnej agentúre, na ktorej treba podľa neho dokončiť iba rozbehnutú digitalizáciu. Prepravca plynu Eustream, ktorý dlhodobo patrí medzi najziskovejšie slovenské firmy, prvýkrát prerobil. Za posledný účtovný rok utrpel stratu 12,5 milióna eur, kým v lepších časoch bežne dosahoval zhruba 400 miliónové zisky. Dôvodom je menej ruského plynu prúdiaceho z Ukrajiny. Sudca okresného súdu vo Zvolene Dalibor Milan bude mať na rok znížený plat o 60%. Potvrdil to odvolací disciplinárny senát Najvyššieho správneho súdu. Sudca sa dopustil pokračovacieho závažného disciplinárneho previnenia vraj. Odvolací senát zamietol odvolanie predsedničky okresného súdu vo Zvolene, tzv. Filadelfii, ktorá navrhovala odvolanie Milana z funkcie sudcu. Ide o prvé skončené odvolacie disciplinárne konanie Najvyššieho správneho súdu. Disciplinárne senáty Najvyššieho správneho súdu rozhodli už vo viacerých odvolacích disciplinárnych konaniach, no išlo o tie, ktoré boli prevzaté zo súdnej rady. Nemocnica v Žiari nad Hronom má problém. Pre nedostatok personálu pozastavila na konci roka prevádzku pôrodnice. Predbežne to vraj bude na 3 mesiace. Nemocnica patrí pod spoločnosť Agel. Súčasná situácia podľa nej vyplynula z odchodu 4 lekárov. Prvou náhradou je možnosť pôrodu v najbližšej pôrodnici vo Zvolene. Ďalšou možnosťou pre rodičky z regiónu je využitie služby pôrodnice v Leviciach. Odhady celkových škôd po zemetrasení je 16 miliónov eur. Z toho 2/3 sú škody na súkromnom majetku obyvateľov z obcí, najmä z Vranovského a Humenského okresu. Rezort vnútra spresnil, ktoré náklady uhradí štát ľuďom na domoch, ktoré na východe Slovenska poškodilo 9. októbra zemetrasenie. Napokon uhradí všetky náklady na strhnutie budov, ktoré statici označili za nebezpečné, zaplatí aj odvoz stavebného materiálu z poškodených budov. Premiér Robert Fico, ale aj minister Erik Tomáš či Matúš Šutaj Eštok idú v piatok na východ do dedín zasiahnutých zemetrasením. Minister vnútra tvrdí, že predchádzajúca vláda bezcitne ignorovala zasiahnuté rodiny a oni sa idú pozrieť, ako môže vláda pomôcť. Na zmenu legislatívy, v ktorej by boli ukotvené zásadné riešenia pre zaistenie bezpečnosti obyvateľov obcí, ktoré sú neustále ohrozovaní návštevami medveďa hnedého, vyzvali vládu Slovenskej republiky a členov parlamentu starostovia 8 najviac postihnutých obcí okresu Žiar nad Hronom. Premnožený medveď a zmeny jeho správania nadobudli v poslednom období nevídané rozmery s priamym dopadom na tamojších obyvateľov, uvádzajú starostovia Trnavej hory, Pitelovej, Ihráča, Hronskej Dúbravy, Jastrabej, Kunešova, Slaskej a Lutily. Situácia je dnes tak kritická, že obyvatelia sa pri pohybe obcov, pri dochádzke detí do školy, na nákup do obchodu či pri ceste do zamestnania obávajú o svoju bezpečnosť aj cez deň, pretože s medveďom sa stretávajú v intravilánoch obcí, približujú starostovia. Sme presvedčení,
že je čas pristúpiť k adresnej regulácii problémových medveďov žijúcich v kritických a pre ľudí nebezpečných oblastiach, podobne ako je tomu v Chorvátsku, kde pri 1000 žijúcich jedincoch povolujú odstrel 70 až 140 jedincov ročne, alebo v Slovensku, v ktorom žije 800 jedincov a tam bol povolený odstrel od 47 do 183 medveďov ročne. Aj napriek každoročnému odstrelu časti populácie, tam nie je medvedia populácia ohrozená, pripomínajú. Poďme na povolebné tanečky. Táto správa vyvolá úsmev. Strana Demokrati bude mať snem 2. decembra, teda o mesiac. Členovia si budú nanovo voliť celé vedenie. Demokrati sa do parlamentu nedostali, no tvrdia, že stále chcú byť stredovou stranou. Bývalý poslanec Národnej rady a podpredseda strany Miroslav Kolár už oficiálne ohlásil koniec v aktívnej politike. Poďme za rieku Moravu. Česko predlží kontroly na slovenských hraniciach najmenej do 22. novembra. Kontroly platia už od začiatku októbra. Česko a ďalšie susedné krajiny ich zaviedli pre nelegálnu migráciu. Podľa ministra pre európske záležitosti Martina Dvořáka kontroly medzi štátmi Európskej únie narúšajú imidž šengenského priestoru, ale Česko nemá inú možnosť, než ich predlžiť. Uviedol to pred stredajším rokovaním vlády. No, ja neviem, čo tí Česi, Moravania a Slezania robia paniku. Veď keby počúvali mladého Šimečku, tak vedia, že migrácia už tak klesla, že sa o nej ani nemusíme baviť. Nuž, nemáte takých politikov ako my. A Babiš to sám nevytrhne. Španielskí socialisti zrejme predložia zákon o amnestii pre katalánskych separatistov. Tým by otvorili cestu pre novú vládu socialistického premiéra Pedra Sancheza, ktorý potrebuje podporu katalánskych separatistov. Hlasovať by sa mohlo o novej vláde už na budúci týždeň, najneskôr však do konca novembra. Zámer udeliť amnestiu ostro kritizujú pravicové strany, ktoré proti opatreniu usporiadali v nedeľu demonštrácie s desiatkami tisíc účastníkov. Čína súhlasí, so Spojenými štátmi bude rokovať o obmedzení jadrových zbraní. Spojené štáty chcú predísť pretekom v zbrojení s Pekingom a Moskvou. Zástupcovia Číny a Spojených štátov amerických sa stretnú v pondelok. Pôjde o prvú takúto schôdzku od čias prezidenta Baracka Obamu. A poďme do horúcej oblasti. Je to tragédia vojny, vyhlásil Izrael po útoku na utečenecký tábor Jabalia, kde boli aj nevinní civilisti. Izrael sa bráni, že všetkých vyzval, aby odtiaľ odišli preč. Podľa odborníkov však ani varovania v dostatočnom predstihu nedávajú voľnú ruku. Niektorí ľudia jednoducho neodídu a niektorí nemôžu odísť, hovorí bezpečnostný analytik Mark Galasko. Hamas tvrdí, že pri útokoch na utečenecký tábor Jabalia zomrelo najmenej 195 Palestínčanov a ďalších 120 ľudí je stále nezvestných v sutinách budov. No a izraelské útoky na palestínsky utečenecký tábor môžu byť vojnovým zločincom, tvrdí komisár OSN. Podľa neho vysoký počet obetí a rozsiahle škody poukazujú na to, že údery izraelského letectva mohli byť neprimerané. Nad vysokým počtom civilných obetí v tábore, kde podľa miestnych médií žije zhruba 116 tisíc ľudí, vyjadril zdesenie aj minister zahraničných vecí Európskej únie Joseph Borrell. Len na porovnanie, Ukrajina zažila v stredu najsilnejšie ostreľovanie od začiatku roka, vraví minister vnútra Ihor Kolimenko. Rusi podľa neho ostreľovali celkom 118 miest a dedín. Viaceré médiá predtým informovali, že Severná Kórea dodala Rusku muníciu na 2 mesiace. Nočné ostreľovanie v severovýchodnom Charkovskom regióne zabilo jednu osobu a ďalší človek zomrel v južnom Kherskonskom regióne, informovali miestni obyvatelia. Izraelské bombardovanie pásma Gazy poškodilo alebo zničilo 10 tisíce budov, ukázala analýza satelitných záberov. Na severe zasiahli najmenej štvrtinu domov, zábery však svedčia aj o pokračujúcom ostreľovaní juhu, kam Izrael odporúčil civilistom, aby sa presunuli. Jamon van der Hoek a Cory Scher dospeli k záveru, že od 7. októbra bombardovanie poškodilo alebo zničilo vyše 38 tisíc až 44 tisíc budov. Posledné analyzované zábery pochádzali z nedele 29. októbra. Počet obetí odvetných izraelských útokov v pásme Gazy stúpol najmenej na 8796 obetí, tvrdia palestínske úrady. Svetová zdravotnícka organizácia varuje, že pásmo Gazy je na pokraji zdravotníckej katastrofy. UNICEF zase upozornil, že v enkláve hrozí úmrtie detí pre nedostatok vody. Dodávky vody sú podľa fondu len 5% oproti bežnému stavu. Nemocnice v pásme Gazy, ktoré sú preplnené tisíckami zranených, nemajú
dosť liekov, dochádza im aj palivo, ktoré poháňa generátory a ktoré potrebujú aj pre sanitky zvážajúce ranených. Niekoľko nemocníc už prestalo v dôsledku toho fungovať. K tomu všetkému stále okolo nás dopadajú rakety. Nemáme ani čistú vodu, jedlo, pohodné hmoty, dodal. No a do konfliktu sa zapojili aj rebeli z Jemenu. Tí sú podporovaní Iránom. No a v útorok prvýkrát od začiatku aktuálneho konfliktu vypálili na Izrael balistické rakety. Expert časopisu Economist to označil za zjavnú eskaláciu zo strany Iránu. Obavy z eskalácie znásobujú aj útoky Iránom podporovaných skupín na amerických vojakov na Blízkom východe. No a Izrael navrhuje presídliť milióny Palestínčanov z pásmy Gaza do Egypta. Vyplýva to z uniknutého dokumentu Izraelského ministerstva spravodajských služieb, podľa ktorého je jedným z riešení posunúť ľudí na Sinajský poloostrov. Dokument z 13. októbra naznačuje, že Izrael by mohol spočiatku premiestniť obyvateľov z pásma Gazy do stanových miest, po ktorom by neskôr nasledovalo zriadenie stálych komunít na severnom Sinaji, informoval denník Harec. Alternatíva C, ktorá vyzýva na usídlenie obyvateľov Gazy na severnom Sinaji, by bola najlepšia pre dlhodobú bezpečnosť Izraela. Píšu autori článku. Kancelária izraelského premiéra Netanyahua túto správu bagatelizovala a uviedla, že ide o predbežný dokument. Spojené štáty a Izrael dokonca zvažujú zriadenie mnohonárodnej bojovej skupiny v pásme Gazy, ak by izraelská armáda dokázala vyhnať z regiónu Hamas. Tvoriť by ju mohli americké, britské a francúzske jednotky. Americkí a izraelskí predstavitelia diskutovali aj o druhej možnosti, ktorá by zriadila mierové sily podľa vzoru tých, ktoré dohliadajú na egyptsko-izraelskú mierovú zmluvu z roku 1979, uviedla agentúra Bloomberg s odvolaním sa na ľudí oboznámených s rozhovormi. Treťou možnosťou by bolo, že Gaza bude dočasne pod dohľadom OSN. Zdroje Bloombergu poznamenali, že rozhovory sú stále v počiatočnom štádiu a veľa sa môže zmeniť. No a Chile a Kolumbia si predvolali veľvyslanca z Izraela kvôli operácii v pásme Gazy. Podľa nich krajina porušuje medzinárodné humanitárne právo a už predtým Bolívia prerušila s Izraelom diplomatické vzťahy. Poďme na Ukrajinu. Zdá sa, že to, čo predpovedali mnohí, sa stáva skutočnosťou. Veľkolepá ofenzíva, teda aspoň veľkolepo ohlásená, pána Zelenského dopadla tak, ako sa očakávalo. Akurát, že zomreli desiatky tisíc ľudí, ktorí sa nachádzali na Ukrajine a boli vohnaní do mlynčeka na meso. Leopardy ani Challengere neboli zázračnou zbraňou. Dalo by sa povedať, že výrobcovia stratili gloriolu nezničiteľnosti ich výrobkov. Mesiášstvo Zelenského zabilo mnoho ľudí, a to za nadšeného povzbudzovania západných, samozrejme demokratických krajín. Vojna na Ukrajine prechádza do novej fázy pozičných bojov, ktoré sú výhodné pre Rusko, vyhlásil generál Valery Zalužný pre časopis Economist. Ukrajina podľa neho potrebuje nové vojenské schopnosti a technológie, aby zvrátila tento priebeh, najmä teda letectvo. Vyzval tiež, aby Ukrajina zlepšila výcvik svojich vojakov a rozšírila kategórie občanov, ktorí môžu byť povolaní do armády. V skratke, do posledného Ukrajinca. No ale otázka korupcie na Ukrajine, ktorú Transparency International zaradila medzi najskorumpovanejšie európske krajiny okrem Ruska, sa vo Washingtone DC stáva hlavnou témou, keďže prezident Joe Biden naďalej presadzuje, aby sa do bývalého sovietského štátu posielalo viac amerických dolárov daňových poplatníkov. Okrem 113 miliárd dolárov, ktoré už boli pridelené Kyjevu, sa Bidenova administratíva pokúša presvedčiť kongres, aby poslal Ukrajine ďalších 62 miliárd dolárov viac za ním a financií na núdzové financovanie pre Izrael a hraničnú krízu USA. Senátor J.D. Vance, hlavný odporca pokračovania vo financovaní zástupnej vojny proti Rusku, v pondelok povedal: "Sedel som na mnohých briefingoch, kde mi bolo sľúbené, že Ukrajina nemá problém s korupciou. Administratíva Bidena nám však klamala. Na Ukrajinu už ani cent." No a hlavný prezidentský poradca Zelenského v anonymnom rozhovore pre časopis Time uviedol, že snahy ukrajinskej vlády potlačiť korupciu sa ukázali ako bezvýsledné, keďže boli implementované príliš neskoro na to, aby mali nejaký vplyv vrátane prepustenia ministra obrany Oleksia Reznikova. "Ľudia kradnú, ako keby nebolo zajtrajška," povedal publikácii hlavný poradca a uviedol, že úradníci necítia žiaden strach z korupcie, pretože prepustenie Reznikova a ďalších trvalo 6 mesiacov po varovaní Zelenského, že ministerstvo obrany sa topí v žumpe.
Ďalší uviedol, že Zelenský klame sám seba a dodal, nemáme žiadne možnosti, nevyhrávame. Ale skúste mu to povedať. Times si pokračovali tvrdením, že predstavitelia v Kyjeve začínajú veriť, že v dôsledku ťažkých obetí za posledný rok a pol už nemusí byť dostatok vojakov na víťazstvo vo vojne. Aj keby Spojené štáty dodali všetky potrebné zbrane, jeden z poradcov uviedol, nemáme mužov, ktorých by sme použili. Poďme na zdravotnícke oddelenie, vytiahnite si predskovky, ideme plakať. Pfizer sa v treťom kvartáli prepadol do straty takmer 2,5 miliardy eur. Americkej farmaceutickej firme sa to stalo po prvýkrát od roku 2019. Pred rokom mala zisk takmer 9 miliárd dolárov. Na vine je pokles dopytu po liekoch a vakcínach na COVID. Pfizer už v polovici októbra oznámil odpisy v dôsledku slabého dopytu po lieku na COVID-19 Paxlovid a vakcíne Comirnaty. Skupina vtedy takisto znížila ciele na tento rok, ktoré teraz potvrdila. Za celý rok Pfizer očakáva zisk v rozmedzí od 1,45 až 1,65 na akciu pri tržbách 58 až 61 miliard dolárov. Tržby z predaja lieku Paxlovid vo štvrtok roku prepadli o 97% na 202 miliónov dolárov. Tržby z predaja vakcíny, ktorú Pfizer vyrába s nemeckým partnerom BioNTech, klesli na 1 300 miliónov dolárov zo 4,5 miliardy pred rokom. No a ešte si dáme počasie však áno. A neplačte za Pfizerom, predtým zarobili dosť. Predpoveď počasia. Na Slovensku zväčša slnečno len na severe, kde tu mraky, hmla na Chopku a v Prešove. Teploty pomerne vysoké, 13 stupňov v Dudinciach, v Urbanove aj v Gabčíkove, 12 v Bratislave, 11 v Senici a v Kuchyni, 12 stupňov hlásia aj Trenčín, Piešťany a Nitra, ale aj Žiar nad Hronom či Prievidza a Sliač, 12 stupňov aj v Žiline či Martine, 11 v Liesku, na Chopke minus 1 stupeň pri tej hmle, 10 stupňov v Lučenci, 12 v Rožňave, 7 v Telgárte, takmer 10 v Poprade. No a teploty na východe najteplejšie v Kamenici nad Cirokou 13 stupňov, 10 stupňov v Košiciach a v Trebišove, ale aj v Tisinci, 9 v Bardejove a len 7,5 stupňa v Prešove. Predpoveď na dnes hovorí, že bude polojasná až oblačno, do poludnejších hodinách miestami hla alebo zamračené nízkou oblačnosťou. V popoludnejších hodinách v západnej polovici územia ďalšie pribúdanie oblačnosti. Ojedinele sa môžu vyskytnúť aj slabé zrážky, no a najvyššia denná teplota vystúpi na 11 až 16 stupňov, na juhozápade miestami okolo 19 stupňov. Teplota na horách vo výške 1500 metrov okolo 5 stupňov a fúkať bude juhovýchodný až južný vietor rýchlosťou 10 až 30 km za hodinu, na západe a severe miestami okolo 40 km za hodinu. V nárazoch to môže byť až 60. Na hrebeňoch hôr prudký vietor až výchrica. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Včera sme svetili, tak sme si nezopakovali akčnú peťku, zopakujeme si ju dnes. Je to hitparáda výrokov našich politikov alebo verejne činných osôb, na ktorých sa niekedy zasmejeme. Niekedy je to smiech cez slzy, niekedy sa ťukneme do čela, že pre Boha toto fakt. Ale treba si uvedomiť, že sú to ľudia, ktorých sme si volili, hej? Čo sa týka politikov. My sme zodpovední za to, že ten priestor majú a takéto perly ducha nám ponúkajú. A my si vždy každý týždeň vyberieme 5 a tie vám ponúkneme a vy v tej hitparáde hlasujete za ten najvýrok, či už najsmiešnejší, najhlúpejší, to je absolútne jedno, ale víťaza táto hitparáda má každý týždeň a nie jedného, ale dvoch, pretože ak sa zapojíte do našej hitparády a mailom zahlasujete na adrese apezamináčinfovina.bz, víťaz mi môžete aj vy byť, pretože v útorok takto o tomto čase budem telefonovať jednému z vás, ktorého vyžrebujeme, no a odmeníme tým, čo si sám vyberie. Za čo idete hlasovať tento týždeň? Predstavte si, pán Hríb, aj poznáte pána novinára, má vlajku americkú vycapenú už dlhodobo u seba v redakcii a tvrdí o sebe, že je americký vlastnec, aké to fasa, keď tí Američania spievajú tú hymnu a pred každým tým domom si vycapia tú americkú zástavu. Keď to urobíš ty, tak si podľa neho tupoň. Vám tu visí americká zástava. Áno, sme americkí vlastníci. To je taká zvláštna vec. Vždy, keď som v Amerike a vidím tam tie vlajky, ktoré majú obyčajní ľudia vyvesené, alebo keď som na škole tam a deti tam spievajú americkú hymnu a modlia sa, tak mi to príde úplne prirodzené, silné a hlboké. Súčasne títo naši, čo tu chystajú,
príde mi to trápne, tupé a neúprimné. Už, čo ti mám to povedať, chlapče môj zlatý. Zvuk číslo 2. Máme novú vládu, ktorá hovorí, že bude robiť politiku národnú, suverénnu, ale niektorí sú z toho zrození, ako aj pani Marcinková zo Slobody a Solidarity, zvuk číslo 2. Nie je žiadnym prekvapením, že tu nastane veľký odklon od zahraničnej politiky, ktorá tu bola doteraz, a ja sa obávam, aký to môže mať vplyv na Slovensko, pretože pán premiér nazval túto politiku slovenskou zahraničnou politikou. Lenže Slovensko už dávno nie je izolovaná krajina, ktorá nie je súčasťou žiadnych medzinárodných záväzkov, a je dobré, že tomu tak je. Lebo keby sme boli izolovaná krajina bez účasti v Európskej únii, tak dnes tu máme tanky a nerokujeme tu takto slobodne, čiže neviem sa stotožniť s tým, že budeme robiť slovenskú zahraničnú politiku. My sme súčasťou Európskej únie, Severoatlantickej aliancie, čiže neviem sa stotožniť s tým, že budeme robiť slovenskú zahraničnú politiku. Zvuk číslo 3, opäť pán Hojsík z Progresívneho Slovenska. Ak chceš v Bratislave urobiť kariéru a v takejto strane byť vysoko, tak musíš pracovať. Kde? No samozrejme, v mimovládkach. Priznám sa, profesionálny život som strávil v mimovládnych organizáciách a rovnako ako pán Huliak, ktorý je v mimovládnych organizáciách. On bol, pretože Slovenská polovinská komora je mimovládna organizácia. Možno on má skúsenosti z nasosnutia. Ja som skúsenosti v tomto smere žiadne nemal. Isté, Slované. Máme tu agendu LGBTIQ+, progresívci, ale aj Saska na čele s Tigánikou razia túto ideológiu. LGBTI, už ani nevieme, koľko to má písmen, koľko je vlastne pohlaví a koľko tých písmen za LGBT by malo byť. No a niečo o tom vie aj Monika Beňová, veď ona je taká zástankyňa tohto smeru, ale tiež už dvíha obočie pri tom množstve tých slov a pomenovaní a rodov. Ale kde sme sa to dnes dostali? Veď dneska už niekto pomaly nevie ani koľko písmen je v tom názve a nevieme ani, že vlastne za čo máme bojovať, alebo čo teda má byť tá legislatíva. Akú legislatívu pripravíte pre písmeno A, povedzte mi? Neviete, že? No ani ja neviem. A to sa v tej téme teda docela orientujem. Takže áno, poďme sa o tom baviť normálne, poďme sa o tom rozprávať. Čo je písmeno A? To sú asexuály, pani redaktorka. Ani to neviete, pani redaktorka. No a zvuk číslo 5 sa bude týkať mojej obľúbenkyne Veroniky Remišovej, ale tentokrát neperlila ona. Dožila sa obhajoby od Igora Matoviča. Opäť podlý útok a v tomto prípade opäť na ženu. Však kto by sa aj čudoval, takíto ľudia veľmi zvyčajne ľúbia útočiť na ženy, lebo ich asi nemajú radi. Takže ja chcem pánovi Petrovi Pellegrinimu odkázať. Veronika Remišová má 3 tituly. A jeden titul má zo Sorbony z Francúzska, druhý titul má z Bruselskej univerzity a zo Slovenskej školy výtvarného umenia, či vašemu úči, ak sa nazýva, má ešte navyše aj doktorát. Takže pán Pellegrini, v porovnaní s vašim kúpeným titulom si myslím, že je to o mnoho študovanejšia žena, o mnoho schopnejšia a o mnoho charakternejšia žena ako vy. Povedal Igor Matovič, ktorému diplomovku napísal niekto na dovolenke. Ale veď v pohode, a keď už chceš na niečo poukazovať, tak Vršanovú je niečo iné, ako si uviedol, hej. A Veronika Remišová je, vyštudovala dramaturgiu Bábkového divadla. Zvuk číslo 1 hýb, Marcinková má 2, Hojsík 3, Beňová 4, 5 má Matovič. Toľko akčná 5, len zopakujem mailovú adresu ap@infovojna.bz. Dobre, áno, Norbert. Dobré Halo. Ráno, tu som, netreba ma hľadať. Dobré ráno tebe, poslucháčom. Poslucháčom, 8. rok začína. Áno, všetko najlepšie ti prajem, ti všetko. Aj najlepšie. Tebe všetko najlepšie. Ja 7 rokov za nami, no. Takže my vlastne to nikdy nevieme osláviť, pretože my sme prvý krát sme vysielali cez sviatok a potom dodržujeme sviatky, takže nikdy to nie sme, keď je výročie. Dobre, to ale tak, áno, tak nejako. Takže začíname 8. rok. A pozeral som sa na to ministerstvo dopravy, tak ten spolupáchateľ Michasov, ten Lovásik tam stále je. A vyzerá, že Jožorá, že je veľký kamarát s ním. Údajne, ja som mal zase informácie, že údajne u Mikasa mal na starosti len vozový park a nejaké podpisovanie cestovných príkazov a tak, že vraj. Že s manažovaním pandémie nemal nič spoločné. To sú ďalšie informácie, ktoré sa ku mne dostali. Ja si myslím, že takýchto informácií bude veľa, že s manažovaním pandémie. Ja som nebol v tej komisii, ja som nebol predseda vlády, ja som nebol šéf úradu. A takýchto tu bude ešte viac, neboj sa. No nevadí.
A demokrati teda sa nedostali do parlamentu, ale chcú teda, akože byť. Počúvaj. Ja som sa nedostal na posledné olympijské hry, ale stále chcem byť šprintérom. Nebojte sa. Budem trénovať. Teda, hej? No. A čo sa týka toho Pfizeru, ako nebodla by im teraz nejaká nová pandémia. Čo? Nejaká choroba, čo treba zarobiť. BlackRock, či by neprivítal nejakú pandémiu teraz. No, ideme do prestávky, ale tuto musím jednu vec vám pustiť. Danko sa vybral k týmto slnečkárom do toho Stardidapu. Pustím vám z toho, a keď toto odjarčuškujem, pustím vám z toho kus a sledujte toho chlapca. No, potom si povieme viac o tom. Vypočujeme si ich teda. Spomínali sme tie médiá. Vy hovoríte, že nechcete, aby vám do toho hovorili. A čo keby ste ich len normálne bežne pustili na tlačovku, tak ako sa to robilo roky? A čo chcú? Tie zlé chlebičky sa nasa? No, nebudú tam chlebičky asi nechcú. Denník Gen, Smečko, Aktuality. Chcete vypočuť, prípadne vám položiť nejakú otázku? Ja nebudem púšťať na tlačovky médiá, ktoré sú personálne majetkovo poprepletené so sponzormi môjho súpera, ktorým je Progresívne Slovensko. Tí istí ľudia založili a financovali Progresívne Slovensko a Denník Gen. Tá prepojenosť ich názora s politikou Progresívneho Slovenska je zrejme. Keby to boli skutočné médiá, ktoré informujú, a však aj tu by som mohol povedať, že neprídem, ako by ste ma donútili, ale prídem, rozprávajte si svoje, nezaujíma ma, pokiaľ to nie je niekto z pozadia Progresívneho, kto toto vlastní, ale SNS má svoj priestor, svoje kancelárie. Keď pracujú pre Progresívne Slovensko, nech idú na tlačovky k Šimečkovi. Dobre, ale však potom tu máte médiá, ktoré, dajme tomu, pracujú pre Smer, alebo ktoré preferenčne volajú, ktoré sú tiež prepojenia, tí vám nevadia? Neviem o takých prepojeniach, ale ani o takej nenávisti niektorých šéfredaktorov, ktorú majú k nám. Je to môj názor, to mi nezoberiete, a kým budem predsedom SNS, títo médiá tam chodiť nebudú. Dobre, a rozmýšľate aj nad nejakým iným prekreslením tej mediálnej mapy, že, tak ako to hovoril, myslím, Blaha, že proste radšej nechodia politici do tých alternatívnych médií, nech ich musia citovať tie mainstreamové médiá. Tak je tam nejaká takáto taktika, keďže máte ministerku kultúry, ktorá zodpovedá aj za médiá? A pozrite sa, aj ja tam chodím. A kde som mal chodiť? Len vy ste ma volali a alternatívne médiá, veď som nebol v RTVS 3,5 roka, napísal mi šéf RTVS, že nemá stoličku pre SNS, keď bolo po komunálnych voľbách. Do diskusií chodili stále len Pellegrini, Kolár. Tak ale ani progresívcov tam nejako extra nepozývali. Ale na to, že aj keď mali veľké preferencie. Nechajte, aj keď mali veľké preferencie. Začnem hovoriť o denníku N a progresívnom na Slovensku, o Šimečkovi. Adam, denník N nerozhoduje o nejakej verejnej mienke na Slovensku. Či? Nie, či ale robí politiku v prospech progresívneho Slovenska. To je váš názor. Nie, každopádne, to boli... je pravda a fakt. Dobre, čiže inými slovami, chcete prekresliť tú mediálnu mapu? Vyzerám takým tak, že vám odpoviem. Nechajte to na nás. Dobre, čiže pani, čo môžeme vlastne čakať v tej mediálnej oblasti? Neviem. Môžeme čakať nejaký zákon o zahraničných agentoch? Ten čakajte. Ten, kto tu bere peniaze zo Spojených štátov, nech je americký agent. A kto berie z Ruska, nech je ruský agent. Súhlasím. Ale nech si tu nikto nevymýšľa a neobvinuje niekoho, kto má čistý štít. A ja chcem, aby ľudia videli, kto berie odkiaľ peniaze a koľko. A potom pochopíte mnohé veci. Dobre, a prečo nie je normálne pre vás a priateľné, že vám niekto pokladá kritické otázky? Napríklad na tých tlačových konferenciách. Máte, záujme verejnosti. Máte pocit, že neznášam vaše otázky. V poriadku, ale však aj iné médiá sú tu, tak... A mňa nezaujíma, čo sa pýta denník N, pokiaľ vám môžem povedať seriózne k tomuto médiu, som vždy pristupoval. Mám za sebou hodiny rozhovorov s pani Tódovou, vysvetľovania pani Benedikovičovej, aj tak si napísali, čo chceli. No tak nech si píšu. Keď milujú malého Šimečku, ktorého kočikovali, no tak nech ho proste o ňom píšu. Ako ja môžem jednej, druhej, tretej šéfredaktorovi napísať, čo chcem, vždy budeme pre nich tí zlí, tak proste aký to má význam? Ja nemám na to čas.
Ja nemám čas zase sedieť hodiny s niekým, kto ma principiálne považuje za menej ceného alebo ma nenávidí ako človeka. Títo ľudia sa netaja. Sú tam ľudia, ktorí o nás píšu ako o dezolátoch, povyšujú sa, každý im smrdí, tak nech si robia rozhovory s tými, ktorí im nesmrdí. Lenže ako keby ste trošku zabudali na to, že ten novinár, či je to z denníka EN, alebo iného média, z Markízy alebo z Reportu, zastupuje nejakým spôsobom verejnosť. Ale ja Čiže vy ako keby tej verejnosti, ktorá... Ale prestaňte takéto motanice. Keď to budú... Ale keď pýta sa novinár za seba, ale počúvate, príde tam ako súkromná osoba, nie. Ale keď pýta bude... sa za verejnosť. Denník gen je personálne majetkovo preplatený. No dobre, to stačí. A pozrite sa. Hej. Neviem, prečo tento chlapec silou mocou ten denný gen bráni, ale to tam nie je vedľajšie. Asi sa cíti súčasťou tejto časti spoločnosti. A nepýtajú sa za seba. Šimonko, jasne, že sa nepýtajú za seba. Pýtajú sa za svojho majiteľa, ktorý pasie progresívne Slovensko. Za toho sa pýtajú. Za toho kopu. Pozrite sa. A teraz nie, že by som sa chválil, ale faktom je, že ja som tú alternatívu na Slovensku založil. Vždy som chcel, a od začiatku som to teda hovoril, že chcem to, aby toho bolo čo najviac. Hej. Ja si nedokážem predstaviť, hej, že keby sedel Danko v štúdiu a teraz by začal kritizovať nejaké alternatívne médium, ktoré by bolo majetkovo a finančne prepojené s nejakou politickou stranou, že by to bol fakt, lebo toto je fakt, čo ten Danko hovoril, hej, že by som ja sa takto začal zhadzovať, urobil zo seba úplnú štetku, aby som nejakým spôsobom to médium alternatívne chránil, akože, aj keď tam nie je čo. Rozumiete? Ja by som si to v živote nedovolil. Ale nie kvôli Dankovi, ale nebudem zo seba robiť debila. A tento chlapec, proste im je to jedno, rozumieš, to má hrošiu kožu, no tak dobre. Hej, a potom, keď to pustím, ja to môžem pustiť aj trošku ďalej, tak tam, počúvate toto? ...mi, ktorí sú za progresívnym Slovenskom... Dobre, tak vynechajme, poďme na ďalšie médiá. Tak, vidíte, že nechajme to tak, ako náhle ten Danko neuhol, hej, no tak už to nechajme tak poďme na iné médiá. Aj? Ale pozrite sa, tvrdiť, že denník N zastupuje verejnosť, ako ste normálni, kto by už toto mohol povedať bez toho, že by mal, ja neviem, 3 promile alkoholu, alebo bol zhulený pod obraz Boží. Ja Šimonovi pripomeniem jednu vec, jednu situáciu, keď on tvrdí teda, že ten novinár je tam za seba a pýta sa za seba. Nie, on povedal, že nie za seba, za verejnosť sa pýta. Aha, tak kto je tá verejnosť? Tak potom asi verejnosť má možnosť písať SMS-ky pani novinárke z denníka N, ktoré má položiť na tlačovke s Robertom Ficom. Počúvajte. Kedy bol niekedy Norbert Vodor v centrále Smeru? Pani rektorka, na všetky vaše otázky som odpovedal. Neodpovedali ste pre, prosím, že ešte nemám. Nie. Ešte ďalšie otázky. Nechajte, Janko, nechajte ju. Vy, ale ja mám ešte otázky. Môžete nám prosím vás vysvetliť, odkiaľ pochádza majetok, ktorý užívate? Jedná sa o vilu, teda nie o vilu, ale... Pani rektorka, takto sa nerobí tlačová konferencia, že vám niekto píše práve teraz na telefón SMS-ky a vyčítate SMS-ky. Že verejnosť píše otázky. No a nie. Verejnosť je eufemizmus pre ESET, hej. Eset proti násiliu. No, pozrite sa, tu ide naozaj iba o jednu vec, ideme do prestávky. Nie sú peniaze na svete, ktorým by som ja pri obrane nejakého alternatívneho média, ktoré je prepojené takto finančne s nejakou politickou stranou, aby som ja sám seba zhadzoval. Otázka je, či ten chlapec je tak hlúpy, hej, alebo za tých pár tisíc mu to stojí. Hej, ale takto si normálne srať na vlastné meno a ešte si to aj rozmazávať, ako môže niekto, kto je pri zmysloch, povedať, že denník N zastupuje akú verejnosť? Firmu ESET? Akú verejnosť zastupuje? Ako, rozumiete? Ale oni žijú v tej svojej bubline, keď aj progresívne Slovensko povie, že Slovensko si to myslí. Ako keby zastupoval 90% občanov Slovenskej republiky. Slovensko si to myslí. No, ty si to myslíš.
Ono Matovič nemá názov hnutia. Poviem na Slovensku. Naši poslucháči, naši diváci, lebo to je nejaká... Ale nikdy nepoviem, že verejnosť. Verejnosť je každý. A oni nezastupujú každého, zastupujú jednu firmu. To bož, zastupujú záujmy jedného majiteľa z tej firmy. Ako? Nehnevajte sa na mňa. Takto sa zhodiť, ja, proste ako čo? Za koľko peňazí, Šimonko? Koľko ti platia za sranie si na vlastné meno? Ja to nechápem. Zuza takisto. Zuza spálila všetky mosty, všetky sračky na seba. Za čo? Čo budeš robiť poradcu onému? Jak sa volá ten? Pávkovi? Ako ste ochotní vlastné meno si zničiť sami? Týmito debilovaným, týmito lžami. A slúži ku cti Dankovi, že to ustal. Teda nebolo to zase až také ťažké. Zase nechválme Danka nejak extra, lebo ten chlapec je ale secakramensky tendenčný a slabý. Hej. No ale ideme si zahrať. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobré ráno, kolega. Pán Adrián, dobré ráno pre. Dobré ráno. Aj Andreja pozdravím. Všetkých, aj čo Andrej, na A začína sa ich meno. Aj Antona. Aj Antona, aj všetkých. Aj Adolfa. Toho nie. My sme tu tak bavili s hosťom, ktorý príde až po tom ďalšom vstupe. No teda, príde až, on tam je, ale bude. On tu už je, ale bavili sme sa teda o tom, že nejaký magor ma odfotil s Marekom Ťapakom na obede a zverejnil to na facebookovej stránke, že zverejňujeme dezolátov, hoaxy a konšpirácie, tak čo z toho som? Či som dezolát, hoax alebo konšpirácia? Všetko. Ale ja si myslím, že by sme mohli navrhnúť ministerke kultúry, že by sa udelovali tituly ako zaslúžili dezolát, národný dezolát. No, stálo by to za zváženie, hej? Keď už tak. Ne, nech to stojí za to. Ale teraz z iného súdka, pretože sa mi ozvala pani riaditeľka základnej školy, pani Adela. My máme nového ministra Druckera. Boli tu všelijaké tie reformy školstva a cykly a čo ja viem, čo ešte. Ale nie len to sa dostalo od 1. septembra na stoli riaditeľov škôl. Mám tu taký, že katalóg podporných opatrení. Je to pomerne obsiahlý dokument a ja, čo nevzdelanec, neviem si to naštudovať. No, viem si to naštudovať, ale darmo by som ja vám o tom hovoril, keď vám o tom môže povedať niekto z praxe. Pani Adelka, už na linke, počúvame vás. Dobré ráno, pekný deň, zdravím Norberta, Adriana a všetkých poslucháčov a dovolte mi ešte, aby som teda na začiatok vám popriala všetko dobré k vašmu sviatku. Začínate teda 8. rok, veľa poslucháčov, kvalitných hostí a aby tá vaša práca bola taká zmysluplná, ako je. Teda mne dáva veľký zmysel. Ďakujeme veľmi pekne. K tým podporným opatreniam, ja by som začala skôr takou pervičkou ešte pred tými podpornými opatreniami. Takže vlastne pedagogické a odborní zamestnanci v škole, v zmysle zákona 138 o pedagogických a odborných zamestnancoch, sú povinni rešpektovať alebo pracovať v zmysle nejakého etického kodexu pedagogických zamestnancov, ktorý je zverejnený na stránke ministerstva školstva. A vlastne zamestnávateľ môže rozpracovať tento etický kódex vo svojom vlastnom pracovnom poriadku v súlade s nejakým zameraním školy. A vlastne tento kódex obsahuje ako keby taký základný rámec správania sa pedagogického zamestnanca a odborného zamestnanca. No a od 8.9.23 tu máme takú perličku, čiže to nám pripravila ešte tá predchádzajúca vláda. V časti 3, kde je vzťah pedagogického zamestnanca, ale odborného zamestnanca k žiakom, zákonným zastupcom a zástupcom zariadenia, boli včlenené dva odseky. Prvý odsek, citujem, pedagogický alebo odborný zamestnanec sa vyhýba manipulovaniu žiakov v mene svojho vlastného presvedčenia a podporuje ich vo vytváraní vlastného názoru. A druhý odstavec... Tému alebo otázku, ktorá je vo vede a v spoločnosti vnímaná ako kontroverzná, prezentuje na vyučovaní ako kontroverznú, vyhýba sa nevyváženému prístupu k téme a zamlčovaniu niektorých stanovísk, spochybňovaniu overených faktov a poznatkov vedy alebo prezentácii neoverených alebo nepravdivých informácií, ale aj preferencií niektorého názoru, ktorá nepodporuje prezentáciu slobodného myslenia nositeľov protinázoru,
rozvíja schopnosť žiakov analyzovať spoločenskú situáciu z ich vlastnej pozície. No a v štvrtom odseku, kde je zase definovaný vzťah pedagogického zamestnanca k sebe samému, ku kolegom, k žiakom, ku škole a k verejnosti, pribudol zaujímavý odsek. Pedagogický alebo odborný zamestnanec vyjadruje a prejavuje svoje občianske postoje a názory na verejnosti so zreteľom na morálny obsah a zásady etického správania stanovené týmto etickým kódexom, vrátane ich publikovania na sociálnych sieťach a internetových fórach. Čo znamená, že normálny učiteľ si povie, radšej sa nebudem vyjadrovať k ničomu, lebo náhodou budem popoťahovaný. Áno, utvorili ste si svoj vlastný názor a nechávam to teda aj na poslucháčoch, aby si vytvorili svoj názor. Počuli, môžu si etický kódex nájsť na stránke ministerstva školstva, takže nedaj, taký zdvihnutý prst. Mne toto politruk hovorieval na akadémii, že takže my vieme, Norbert, že máš pravdu, ale nehovor to nahlas, pre Boha, nehovor to nahlas. Áno. A ja už patrím k tým starším, takže mne to silne pripomína niečo, čo už som kedysi zažila. Mm. No ale potom, aký tuto učiteľ sa musí vyjadrovať tak, ako sa má na hodinách a kontroverzné témy, ja neviem čo. Ale potom príde školenie z určitých mimovládok na školy, kde jedným z prednášateľov je Norov kamarád najlepší, Temer rodina, pán Šnídl. Áno, tak tomu sa vyjadrím tiež. Tak po školách bežal teda mail nadácie Milana Šimečku. V školskom roku 23-24 otvárajú celoročný kurz pamäťového vzdelávania. Vlastne cieľom kurzu je predstaviť koncept pamäťového vzdelávania učiteľom a rozvíjať pedagogické kompetencie učiteľov v oblasti výučby dejín 20. storočia a spoločenských fenoménov, aktuálnych aj dnes, ako sú diskriminácia, propaganda, extrémizmus, občiansky aktivizmus a podobne. A dôraz tohto, alebo tento kurz kladie dôraz na predstavenie inovatívnych prístupov, ktoré rozvíjajú kritické myslenie a formujú postoje u žiakov a žiačok. Okrem iného, alebo iných lektorov, tak týmito témami budú sprevádzať rôzni lektori na rôzne oblasti a jedným z nich je teda Vladimír Šmidl z TKN. Takže, on už môže, hej? Svoj pohľad na svet predstavovať. A ešte zaujímavé, že účastnícky poplatok 100 eur pre učiteľov. Tak ešte si za to aj zaplatia. To je dobrý biznis. A snad si nemyslíte, že vám budú vymývať mozgy zadarmo, veď to snad nie. No veď toto. A je teda podporený tento kurz pamäťového vzdelávania z Erasmus Plus a v spolupráci alebo s partnerom Filozofická fakulta Univerzity Karlovej v Prahe. A sú tam aj iní odborníci, nenamocník ako výskumný pracovník niekde z Barcelony, Monika Vrzgulová, pán Adam Hercek, Tereza Ant a iní. A iní. Dobre. Len tak som sa len tak pozrel, či náhodou tie mená sa nevyskytujú aj na katalógu podporných opatrení. Ideme k tomu katalógu. Hej. Lebo je to pomerne obsiahlý dokument. Áno. A kto iný ako učiteľ z praxe, dokonca riaditeľ základnej školy mi to vysvetlí, že čo to vlastne je? No, to by sme aj my radi vedeli. Takže tento katalóg podporných opatrení, čo je jeho cieľom, alebo čo je cieľom všetkých týchto zmien? Jedná sa vlastne o inklúziu. Komponent 6 z plánu obnovy je o dostupnosti, rozvoji a kvalite inkluzívneho vzdelávania na všetkých stupňoch vzdelávania, či už sú to materské, základné, stredné alebo vysoké školy. Takže podstatou tohto katalóga podporných opatrení je zavádzanie inklúzie a cieľom podporných opatrení je, aby každé dieťa dostalo takú výchovu a vzdelávanie, ako potrebuje, teda prispôsobiť výchovu a vzdelávanie individuálnym potrebám každého dieťaťa a žiaka. Doteraz sme pracovali v nejakom systéme integrácie, kde teda sme pracovali hlavne s deťmi, ktoré mali nejaké znevýhodnenie, alebo teda, aby mi poslucháči rozumeli, čiže deti so špeciálnymi potrebami, dyslexia, dysgrafia, vozičkár, diabetik a podobne, ale my sme ich integrovali. Teraz je integrácia od 1.9. už neplatí, ale je zavedený systém podporných opatrení. Mm-hmm. Zaujímavé na tom je to, že tieto podporné opatrenia sú spustené teda od 1.9.2023. My sme ako školy povinné ich dodržiavať
A v rámci týchto podporných opatrení majú byť v škole vytvorené inkluzívne, teda pardon, podporné týmy. A tieto podporné týmy pozostávajú z nejakých odborníkov, ktorí majú pracovať s týmito deťmi. Takže legislatíva platí, ide, ale my podporné týmy nemáme. Niektoré školy majú, niektoré nemajú, niektoré majú čiastočné. No a celá tá, na mňa pôsobí celý tento systém neskutočne schizofrenicky. Na internete nájdeš krásnu podporu, ako pracovať s týmito deťmi. Toľko dokumentov, že ja ich čítam už 2 mesiace a stále ešte nie som v obraze. Lebo keď si mám prečítať komponent 6, katalóg podporných opatrení, všetky prezentácie, bola som na seminári, tak som zistila, že zaťažili školy neskutočne aj rodičov, opäť administratívne. Učitelia, riaditelia škôl, podporné typy budú vypracovať kvanta pierov a som zvedavá, aká pomoc sa dostane ten čas, ktorý máme venovať tomu dieťaťu aký čas mi zostane na to dieťa. Pretože ten systém zavedenia týchto podporných opatrení je naozaj určený perfektne v legislatíve spracovaný. My musíme toto dodržiavať aj 4 dokumenty, dokedy sa dostane ešte len nejaká pomoc tomu dieťaťu. Najprv mi musí dať rodič žiadosť jednu, odpovie riaditeľ na ňu druhú žiadosť, zase na ňu odpoviem, čo plynie čas, hej, a dieťa potrebuje pomoc hneď. Netvrdím, že systém, ktorý bol doteraz, bol ideálny, ale čo je ešte teda v tomto katalógu podporných opatrení zaujímavé, že prispôsobujeme výchovu a vzdelávaniu nie potrebám každého dieťaťa, teda nielen so špeciálnymi potrebami. A ja sa pýtam, čo je individuálna potreba každého dieťaťa. Hej, tak keď som sa na toto pýtala, dostala som odpoveď, napríklad dieťa, ktoré momentálne v nejakom psychickom rozpoložení, rodič môže požiadať o to, aby sme mu poskytli tieto podporné opatrenia a my keď zvážime, tak mu ich poskytneme. Hej, čiže vymyslím si dieťa alebo rodina je v nejakom rozvodovom konaní, čo my bežne sa stretávame v súčasnom období týmito deťmi. Ale my musíme pripraviť pre takéto dieťa najskôr komplex dokumentácie, pričom ja potrebujem hneď ten deň byť pri tom dieťati, neskúšať ho ten deň, keď viem, že má nejaký problém, upozorním na tom kolegov. Čiže sú to veci, ktoré robíme bežne. Ale nie, my to musíme mať zase na papieri. A ja už mám dojem, že toto začína byť otroctvo, pretože učiteľom, ani špeciálnym pedagogom, ani riaditeľom škôl ich pracovná doba jednoducho nestačí. Opýtajte sa riaditeľov, koľko hodín strávia v škole. Sme platení 7,5 hodiny. Ja robievam 12 aj 16 hodín denne. Ja sa takto opýtam, pani riaditeľka, a kedy budete učiť? No, aj to je dobrá otázka, pretože my už sme teraz od 1.9. teda nabehnúť na tento systém podporných opatrení, ale ako hovorím, v školách tieto podporné týmy nie sú, alebo sú len čiastočné. Kde sú financie? Boli sľubované financie, že do škôl budú tieto, na tieto pozície zamestnávaní ľudia. My máme dodržiavať zo zákona nejaké opatrenia, ale štát nám tú podporu nedal. Zoberiem si obyčajnú školu, ktorá má 500 žiakov, máme 80 detí, ktoré majú už teraz nejaké špeciálne potreby a to nehovorím, že to každé dieťa, ale to sú tie deti, ktoré majú dyslexiu, dysgrafiu a tak ďalej. Hej. A máme jedného špeciálneho pedagoga, 6 asistentov. Potrebujeme 11 asistentov, máme 6. A ten podporný inkluzív, teda podporný tím tvorí špeciálny pedagog, asistenti, sociálny pedagog, sociálny pracovník, psychológ, kde tí zamestnanci sú. Ako to majú zvládnuť učitelia, ako to má zvládnuť riaditeľ robiť túto agendu. Ako jednoducho to sa nedá fyzicky ani psychicky zvládnuť. Takže ja mám dojem, že zasa sa robí niečo od zeleného stola. Áno, sú urobené krásne farebné brožúrky, všetko je nastavené, ale ja vyzývam všetkých, ktorí to takto nastavili, príďte do školy a ukážte nám, ako to máme robiť. No tak ale keď sa peniažky minú na to, tak treba niečo ukázať, nejaké brožúrky a nejaké výsledky, že či to bude fungovať v praxi, to už je vedľajšie. No veď múdri páni za stolom v Bratislave zasadli a rozhodli, že toto bude pre žiakov to najlepšie. Odhliadnuť do toho, že naozaj tá učiteľka, ktorá pozná, a to sú učitelia, ktorí naozaj sú učitelia telom aj dušou, že to berú ako poslanie, sa pozrú na to decko a vidia, že s ním niečo nie je v poriadku, zoberú sa na bok, to dieťa sa tej učiteľke, keď je
dôverivej zveri. No dobre, tak naši sa pohádali doma. Napríklad, príklad poviem, alebo babka nám umrela. Tak dobre, ako ste aj vypovedali, poviem aj kolegom, detko, nehajme tak týždeň, však majú doma toto a toto. Netreba na neho nejako tlačiť. Vyzerá, že ho to celkom zobralo, tak mu pomôžeme aspoň týmto. Hej? Lenže nie. My potrebujeme 200 asistentov, 45 brožúrok a 752 nejakých opatrení, do toho ešte kopec papierovania, a to decko medzi tým, tá hádka odoznela doma, je už v poriadku, a kým sa k tomu dostane, tak už vlastne nie je čo riešiť, ale hlavne, že sme zaťažili učiteľov takouto byrokraciou. Po prípade sme vytvorili pracovné miesta pre rôznych teda ľudí, ja nehovorím, že sú nevzdelaní, ale mne to príde absolútne, tak keď sa idete škriabať ľavou rukou na pravom uchu, doslova. Nebolo by, povedzme, tieto, ja chcem sa spýtať takto, alebo blbý som, však ako, tak sa spýtam blbú otázku ako vždy. A tieto peniaze, čo sa, to sú moje peniaze, ak by ste chceli vidieť, čo sa utracujú na týchto kdejakých asistentov, neviem čo, nebolo by lepšie ich použiť na ďalších učiteľov? Napríklad, že by boli menšie triedy? Aj. Napríklad, áno. No. Ja sa len pýtam. Čo som sa dočítala, tak vlastne náklady na všetok tento veľký komplex zmien, ktorý ide, sú vlastne z plánu obnovy. Hej. V 22,5 milióna eur ide na vypracovanie a implementáciu modelu nárokovateľných podporných opatrení vo výchove a vzdelávaní a pilotné overovanie vybraných opatrení v reforme číslo 2. Absolútne neviem, čo ste teraz povedali. Absolútne. Nemám ani páru. 22,5 milióna eur ide na tieto podporné opatrenia. Hej. A pritom stále hovoríme o to, že máme nedostatok učiteľov. Učitelia nám uchodia. No prečo uchodia? No lebo majú paniku z toho, keď prídu do praxe, že to všetko majú stíhať robiť a ešte sa majú vzdelávať. Lebo okrem toho, že to máme robiť v praxi, pre nás sú nastavené ďalšie inovačné vzdelávania, ako vlastne aplikovať do praxe tieto podporné opatrenia. A teraz sa ako dám naozaj na zváženie, či my žijeme v normálnej spoločnosti alebo nejakej schizofrenickej. Lebo ja, keď aj by som ukončila pracovnú dobu o tretej, ako mám ukončiť, mne začína ďalšie vzdelávanie inovačné, keď chcem ako vedieť, ako to mám robiť tej praxi do nejakej pol siedmej do večera. Nad rámec mojich pracovných povinností. Hej. Teda ako my sme naozaj v tých školách, to nie je tak, ja viem, ako verejnosť nás vníma, takže 4 hodiny si odučíme a máme pokoj. To už dávno tak nefunguje. Naozaj tá pracovná doba tomu učiteľovi nestačí. A to nehovorím o tom, že naozaj v rámci toho, že tá škola funguje v nejakom regióne, nie, vás teda ešte obec požiada, aby ste šli cez víkend niekde s deťmi na nejakú akciu. Samozrejme zadarmo. Nechcem byť hnusná, ale ako tomu, dostávam sa do nejakého schizofrenie. A stále pracujeme s deťmi so špeciálnymi málo sa hovorí o tej bežnej vzorke populácie detí, ktoré sú teda intelektuálne nejakej normálnej rovine. A potom veľmi málo sa tam všade hovorí v tých dokumentoch, čo som čítala, o nadaných deťoch. Stále ideme ťahať hore tie deti, ktoré majú nejaké bariéry. Pri tom bariérov môže byť aj nadanie, hej? Lebo je to nejaká špeciálna potreba. A o tých sa v tých dokumentoch hovorí veľmi málo. Ja sa chcem spýtať, že keď... Tak, lebo, dobre, nie ste nad ľudia, ale keď máte takéto extra veci, čo musíte robiť a toto a časovo a neviem čo, a niektoré asi predpokladám učiteľky majú aj svoje deti a rodiny a neviem aj čo. Aj rodiny, presne. Že, viete, akože váš život ma veľmi ako nezaujíma, tak ako robte si to tam, jak chcete, hej. Ale nejde to na úkor vzdelávania našich detí? Rozumiete? Samozrejme, že to ide na úkor. Hej. Lebo toto by malo rodiča zaujímať. On nemusí mať empatiu s nejakým učiteľom, hej, ale musí vyžadovať, aby ten učiteľ bol tip-top, ten, ktorý učí jeho dieťa. A nie, že po 12-ke niekde proste príde domov, uvarí večer o láne a to diecko nedostane, čo má dostať. Viete? Nemala by som to tak povedať, že nedostane, ale určite nedostane.
lebo... No nedá sa to zvládnuť normálne, rozumiete? Nedá sa to zvládnuť fyzicky, pretože ja ten čas, ktorý som predtým venovala práve tej príprave na prácu s deťmi, že som si diferencovala úlohy podľa úrovne detí. Teda, že mám triedu s 25 deťmi, ale 5 detí je nadpriemerne nejakých nadaných šikovných, tak im som urobila úlohy pre nich, vytvorila 5 nejakých pracovných listov, ktoré budú oni robiť, keď ešte tie ostatné deti budem doučať. Hej? Na toto už ten učiteľ momentálne prestáva mať čas. No a preto vám vravím, že to dieťa nedostane všetko, čo má dostať. Toto vám vravím. Veľakrát to tak je. Veľakrát to tak je, áno. A naozaj neviem, ako to tie školy... Ja mám dojem asi, že sa jediná sťažujem, ale mne práve preto, že ide o tie deti, tak sa snažím o tom hovoriť. Že my zase ideme robiť papiere, a kde je tá pomoc konkrétna v tej praxi tým deťom? Mne to celé príde, akože máme nejaký balík peňazí, poďme ich nejako minúť, niečo vymyslíme a hodíme to na učiteľov. Tak ako z praxe vieme, čo robila vláda Igora Matoviča, Eduarda Hegera, potom Odora. My si niečo vymyslíme. A nech to zariadia samosprávy, nech to zariadia školy. Ale tie peniaze musíme minúť, lebo ich musíme minúť. Tak sa minú takýmto spôsobom, že sa nerozmýšľa, že sa nerozpráva s ľuďmi z praxe, čo naozaj potrebujú, ale vymyslí sa nejaká debilná príručka o podporných opatreniach. Doslova. Doslova. A ešte teda, aby som to tak vysvetlila, že prečo aj tej byrokracia tak je veľa, ono stále ešte za Draxlera sa hovorilo o tom, že debyrokratizácia, hej, odstranili jeden dokument nám vybrali zo zákona, aby sme ho nemuseli robiť, ale problém je to ten, že neskutočne sa mení legislatíva. Napríklad tak jeden z nosných zákonov v školstve, zákon pedagogických odborných zamestnancov, zákon 138 z roku 2019, ktorý bol 9-krát novelizovaný. 9-krát za tých pár rokov. Zoberte si, že tento zákon mal jedno znenie do mája 23, od mája do augusta ďalšie znenie, ďalšia novela, a teraz od augusta, od 1. septembra platí ďalšia novela. A akože tie školy musia na to reflektovať, lebo im sa od týchto zákonov odvíjajú vnútorné dokumentácie, keby som bola len v tej rovine papierov, a musíme tým pádom prerábať pracovný poriadok, dodatkovať organizačné poriadky a ďalšie interné smernice. Pozrite si na Slovlexe, koľkokrát bol novelizovaný školský zákon za posledné roky. Ako to, my nestačíme zapracovať a nabehnúť na jednu zmenu, už je ďalšia zmena. A potom, ako sa čuduje, že niečo v tej škole nefunguje, alebo nejde, no lebo my to nestíhame reagovať na tie zmeny. Ale bojí sa to každý riaditeľ, podľa bude obvinený, že je neschopný manažér. No. Ale kto má pomáhať v tej škole, keď má len nejakých zástupcov, ktorí učia aj. Majú aj vyučovaciu povinnosť. Tak v tej škole ako nie sú na to ľudia. Toto sú veľké zmeny, ktoré teda pripravila predchádzajúca vláda. Naozaj veľké. Ale praxu si neviem, kto ich bude realizovať. Dúfam, že niekto od Druckera počúva, že toto je hlas človeka, ktorý je riaditeľom základnej školy, teda človeka z praxe, pretože on tie reformy chce teda podporovať, najmä tie cykly 1 až 3 a podobne, čo sme tu s pani doktorkou Nachmanovou preberali, ano, v tom spodkom doľava doprava. A už tuším, 60 škôl nabehlo od 1. septembra na tieto cykly, ale... Nenabehlo poriadne. Nie? No, nie je to tak, ako sa zdá, pretože tie školy, niektoré, s ktorými riaditeľmi som sa rozprávala, očakávali, teda, že keď vstúpia do reformy, tak im dá NIVAM a ministerstvo školstva nejaké vypracované veci a oni teda nabehnú na reformu a začnú učiť. Ale pozor, tá reforma spočína v tom, že vy škola si to urobte, ako vy chcete. Tomu hovorím reforma. Vytvorte si školské vzdelávacie programy, my sme vám vytvorili štátny a ten školský si vy urobte, ako chcete. Podľa týchto našich siláb nejaké, ktoré sme tu my pre vás pripravili, to je štátny vzdelávací program. A teraz už od 1.9. teda sa nabehlo, niektoré školy nabehli na tento proces a sú vo fáze tvorby školských vzdelávacích programov ešte len. Takže, a už majú podľa nich učiť. Aj, takže v podstate musia učiť tak, ako učili doteraz. A teraz ma počúvate. Učí sa tak, ako sa učilo doteraz. Počúvate ma veľmi dobre a pozorne. Hej. Nemajte obavy. Drucker to s mimovládkami zvládne.
A ak niekto nevie, o čom rozprávam, za pár mesiacov, budeme všetci vedieť, o čom Lichtner teraz rozpráva. Druckera mimo vládky to zvládnu. Pán Norbert, presne viem, o čom hovoríte. A posluchači sa to dozvedia, keď ich Drucker uvedie do reality. Hlavne tí, čo ste volali stranu Hlas. Tak. Už pani riaditeľka, čo vám poprieť na záver tohto vstupu? Veľa duševného zdravia a trpezlivosti. No, aby ja by som potrebovala deň, ktorý má 72 hodín, to mi poprajte. Áno, pani Adelke Jureníkovej, prajeme deň, ktorý by mal 72... Nie, ja vám nebudem prijať 72-hodinový pracovný čas, ale normálne osnovy, normálne veci z ministerstva školstva a nie tieto výmysly, aby sa minuli peniaze, len aby sa minuli na nejaký plán obnovy. Normálnosť, logické uvažovanie, vypočuť si ľudí z praxe. Nie 72-hodinový pracovný deň. Normálny, zdravý sedliacký rozum. Nič viac, nič menej. A môžem ešte posledné dve vety? Nech sa páči. Lebo ja viem, že máte hostia. Vlastne celý čas rozprávame o inklúzii. Ja som aj volám do infovojny kvôli tomu, že mi naozaj záleží na deťoch, robí s nimi celý život a ja vidím, že za všetky tie roky, ktoré sa snažíme zlepšovať to školstvo, po 89. roku máme deti slabšie psychicky a menej vzdelané. V súčasnom období sa veľa teda hovorí o inklúzii. Ak si naštudujú záujemci nejaký, ak by mal z poslucháčov záujem, na štátnom pedagogickom ústave informácie k inklúzii dokumenty, tak tam je inklúzia definovaná ako sociálne učenie. Sociálne učenie je nejaký proces, kedy si človek osvojuje nejaké normy, návyky, postoje, ale aj určité predpoklady k plneniu, k príjmaniu nejakých spoločenských úloh, ale aj k dotváraniu osobnostných rysov. Hej. Tak ja si myslím, že citlivo vnímajúci poslucháč vie, čo som povedala. Tak, a netreba bližšie vysvetľovať. Pani Adelka, ďakujeme pekne, pozdravujeme a držíme palce. A ja prajem vám ešte krásny aj poslucháčom. Do počutia. Do počutia. Aj toto je jedna z tém, ktorú budeme preberať určite v budúcnosti. A som rád za ľudí, ktorí sa neboja napriek nejakému etickému kódexu sa postaviť a ozvať a povedať svoj názor. Názor z praxe, to nie je názor od stola v Bratislave, ale doslova z praxe. Takže vďaka za takýchto ľudí. No a my budeme mať kontrolný deň. Viete, keď chodíte na stavbu, to je kontrolný deň, tam príde investor a zhotoviteľ. A teda kontrolujú na tej stavbe, čo sa urobilo. My to máme inak. Na kontrolný deň k nám chodia naši zamestnanci. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Adrianko, áno. Tu si? Ja som myslel, že mi zavoláš, víš. Ale keď je úplne perfektný, tak napíšem, je dobrý. Aha, tak ti idem napísať, počkaj. No, napíš mi. Dobre. Aby si to mal teda akože na čierne, na bielom. Aj. Je OK, dobre. Ja. Aha, tak dobre, teraz môžeme začať ďalší kontrolný deň. Nech sa ti páči. No, ale... dobre, hovor. Ja mám potom prvú otázku na pána poslanca. My sme sa tak rozhodli, že však naši zamestnanci nám prídu vysvetľovať, dostanú ten priestor, ak sa niečo vyskytne, že môžu to tu vysvetliť. Hej, na pondelok napríklad príde pán Rudolf Huliak. Ja som avizoval, že príde Martina Šimkovičová, na čo ja viem, 16. novembra som tuším avizoval v útorok, že príde Robert Fico. Zmena. Keďže treba zachovať nejakú štábnu kultúru, tak ako prvému médiu poskytne rozhovor Robert Fico nám a bude to 20. novembra a potom postupne budú prichádzať aj ministri, aby to malo nejakú štábnu kultúru. Pán minister spravodlivosti aj so štátnym tajomníkom by mali prísť nasledovne a budeme si zamestnancov našich sem pozývať a budeme im klásť otázky, také otázky, ktoré by im napríklad tetuška z denníka N nepoložila, hej? A aby reagovali na to, čo sa objaví v médiách. No ale tak poslanci alebo iní zamestnanci naši zatiaľ ako prísť môžu, preto je tu aj dnes Roman Michelko, tu v štúdiu Juch. Už ako náš zamestnanec, nie ako pán spolupracovník. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobre, áno, budem ti prvýkrát v živote ti budem nadávať a ja ti poviem škaredé slovo. Dobre, Roman Michelko, poslanec. Hej, slovo poslanec sa stalo sprofanované, ale takto začneme z hurta,
lebo však ty to máš rád, hneď do hlbokej vody ideme skočiť. No, no. Tak počúvaj pozorne, tento šéf SNS, veľký, ano. Veľký boss, bol u Hlavandovej. Hej? A počúvajte toto a pán poslanec počúvajú veľmi pozorne. Tak keď už spomínate ten Brusel, poďme ešte k zahraničnej politike, pretože premiér hovorí už dlhodobo o tom, že odmieta vojenskú pomoc Ukrajine a vy máte v podstate rovnaký názor. No a na rokovaní Rady Európskej únie Robert Fico schválil závery, ktoré boli schválené jednohlasne. Ja som si vytlačila aj konkrétne závery, ktoré sú teda preložené oficiálne do slovenčiny a v nich sa napríklad píše v bode 2: Európska únia bude Ukrajine a jej obyvateľom naďalej poskytovať významnú finančnú, hospodársku, humanitárnu, vojenskú a diplomatickú podporu a takto dlho, ako to bude potrebné. Alebo sa to napríklad píše: Európska únia a jej členské štáty budú Ukrajine v prvom rade naďalej poskytovať udržateľnú vojenskú podporu. A toto teda schválil aj Robert Fico svojim hlasom. Bolo to schválené, ako som povedala, jednomyselne. Tak ako sa pozeráte na tie vyjadrenia, ktoré ste mali a mal aj Robert Fico a potom, čo sa schválilo na Európskej rade? To, že to Robert Fico podporil, s tým nesúhlasím. A budem mu to určite tlmočiť, pretože treba vždy v politike jedno rozprávať a tak aj konať. A to, že sami vidíte v texte vojenskú podporu, pričom jasne komunikoval, že vojenskú podporu odmietame, tak to bolo pre mňa prekvapivé, ale ešte som nemal možnosť sa ho spýtať. Dobre, to je jedna vec. Roman, vieme z histórie, hej, a je zbytočné popierať, že strana Smer robila takú politiku, Robert Fico v minulosti sedel na dvoch stoličkách, on a jeho títo europoslanci v Bruseli kvákali jedno a svojim inteligentným voličom rozprávali niečo druhé na Slovensku. To bolo v minulosti. Hej. A je podľa teba toto pokračovanie tohto sedenia na dvoch stoličiek, čo sa týka Roberta Fica, alebo Hlavandová s Dankom to zle pochopili? No nie, tak to je v dvoch rovinách. Keď išiel do Bruselu, tak bol ten Európsky výbor, ktorý mal akože dávať záväzné stanovisko. A tam bola taká zaujímavá debata, to si ešte pamätáte, Marcinková tam niečo navrhovala, a tuším, že Šimečka, a že všestrannú pomoc, a čo je to všestranná pomoc, a či je to aj vojenská, a potom sa tam hovorili, však aká vojenská, však my sme už všetko dali, už niečo, naše zbraňové arzenály sú už úplne vymetené. Ale môžeme dať peniaze na muníciu. Jasné, no a teraz ide o to, že teraz je to nejaká globálna úroveň, teraz tam je tuším balík 50 miliard. No a ešte sa bude nejak štruktúrovať. No áno, treba jasne povedať, že ani, pozor, ani Orbán, ani Fico nemajú takú gúra, že by zavetovali toto všetko. A zrejme sa tam bude akože v rámci tej štruktúry tých 50 miliard, že kto dá čo. No tak samozrejme, že zrejme Nemci a neviem, možno Španieli a neviem, čo dajú Leopardy a niekto dá F-16, no a Slováci, ako povedali, humanitná pomoc. Čiže ja to takto vnímam. Áno, treba jasne povedať, že takú gúráž, aby zavetoval celú úniu, nemá ani Orbán, ani Fico. A zrejme sa potom ešte bude, viem, že tam boli aj vyjadrenia v tom zmysle, že je to najskorumpovanejšia krajina, že treba nejakým spôsobom sledovať, kde idú tie peniaze, komu idú tie peniaze. Vieme, že tam minister obrany pred pár mesiacmi bol odvolaný, ktorý mega korupcii, teraz tam je nejaký iný, ktorý bol nejaký biznismen. To znamená, že plus minus, ale začínajú sa objavovať už aj na západe hlasy. V tom zmysle úplne geniálne to povedal Cyril Svoboda, bývalý minister zahraničných vecí, že no, západ má samozrejme veľmi si prial, aby vyhrala Ukrajina, ale ešte oveľa viac si praje, aby sa našla nejaká priateľná dohoda. Už sú aj západ unavený a toto je len nejaká povinná jazda. Uvidíme, čo v kongrese, tam tiež republikáni chcú zablokovať obrovský balíček, dali nejakých pár miliónov, ale tiež nejakých 27 či koľko miliard malo ísť na pomoc Ukrajine, príde zo pár F-16. Ja si myslím, že začína únava a už tak postupne ide o to, že akože západ nesmie stratiť tvár, ale na druhej strane ako miera nadšenia už vyprcháva. Aj západ je unavený. Áno, akože, aby bolo jasné, ja som nikdy neočakával,
že Fico niečo zavetuje a bude taký ako veľký geroj, že on zastaví celú Európsku. Počkaj, Romanko, ale tu nie ide o to, čo si ty očakával, tu ide o to, čo očakávali jeho voliči. Hej. A teraz si nenahovárajme, hej, nenahovárajme si, že my dokážeme v tej skorumpovanej Európskej únii odsledovať alokáciu našich peňazí, že či išla na zbrania, alebo išla, ja neviem, na deky alebo na potraviny. Toto my nedokážeme. Pokiaľ to pôjde ako jeden balík. Vieme to robiť, keď to pôjde od nás priamo, hej. Ale keď to hodíš do toho kotla v Európskej únii, ktorá je skorumpovaná, už to pochopte všetci, hej. Možno nie až tak ako Ukrajina, ale je. Tam sa to tak stratí, že ani nevieš. Nevieš, absolútne nevieš, čo sa deje. No, ja len hovorím to, čo som počul. Ja neviem, tiež by, však budete ho mať, Fica, tak sa ho spýtajte, ako to myslel. Spýtame. A, hej, lebo však on to povedal, ja vlastne reprodukujem, zase nie som s ním v dennom kontakte, takže tie detaily neviem. Ale toto som zaregistroval. To znamená, uvidíme, neviem, či tam nie sú nejaké kvóty, že toľko a toľko a každý štát dá niečo ako flexibilná solidarita. My dáme, ja neviem, humanitárnu pomoc, vydáte vojenskú pomoc. Viem, že je tam ešte otvorená otázka Zuzan, ale teda tých iných Zuzan. Jednu by som hneď poslal, aj dve by som mi napadli. Jasné. A tam je tiež konflikt. Pamätám sa, že Kerry bol teda so mnou v relácii, on povedal, že má veľký problém s tým, aby už aj tie nakontrahované sa dodali, ale samozrejme všetko je otázka na Kaliho, teda na Roberta Kaliňáka, lebo to je v rezorte ministerstva obrany, oni sú pološtátne firmy. Tie peniaze, to není, že darujeme, to je tak, že z toho fondu si akože bude preplácať, budú samozrejme práca pre ľudí, ale je otázne, či to napriek tomu dáme alebo nedáme, alebo ako Danko hovoril, že to radšej tie kontrahy, že kúpi to slovenská armáda a nebudeme to vyvážať. Toto sú napríklad veci, ktoré dneska ešte nie sú rozhodnuté podľa mňa a tam budú ešte veľké debaty, že čo s tým, že samozrejme je to ťažká dilema, lebo tak naši ľudia by teoreticky prišli o prácu, ak by sa nenašiel iný odberateľ. Na druhej strane je tu nejaké posolstvo, že my teda zbranie už vyvážať nebudeme. No, ale to nie je ťažké sľuby, keď nič nemáš. Jak to rozumieš? Veď ako to je v pohode, nie? Áno. Nebudeme vyvážať. Prečo? Nechcete? Nie, nemáme. No, vieš. Tak akože, vieš, politici využijú to takto, že dobre to znie, lepšie to znie, ako to vyzerá, ale tak ako vo všeobecnosti, keď si zoberieš, čo tu robil Naď, čo tu robil Krúpa a ako sa podkladali, ako pomaly poslednú skivu chleba zobrať našim ľuďom a dať to Ukrajine, tak ako minimálne tento, akože toto nastavenie sa dneska určite zmenilo. A ja si myslím, teraz som pozeral takú veľkú analytickú reláciu, že naozaj tá akože protiofenzíva úplne uviazla a už ako viac menej všetci čakajú, že kedy už konečne sa zasadne k zelenému stolu, lebo nič iné ako nefunguje toto, keď zase nejakých 6 F-16 príde a potom nejakých 10 tankov a takto. Jednoducho žiaden prielom nebol, bol na troch teda smeroch. A bolo to spackané a jednoducho ako je to zaviaznutý konflikt. No tak dobre, na Cypre je to 50 rokov, na západnom brehu Jordánu alebo v Izraeli od roku 67, čiže 56 rokov. No tak čo, bude 56 rokov, takáto, no asi to niekedy treba rozhodnúť, asi treba nejakým spôsobom. A to je západ, keď jednoducho ochabne v tej podpore, ak príde Trump a kongres prestane financovať masívne Ukrajinu, no tak nič iné neostane. Ale tak či tak, ja to vidím tak minimálne rok a pol ešte v takejto nejakej agonickom stave to bude. No, no ale ja som ešte sa dozvedel, teda, že mala ísť nejaká 50 miliardová pomoc Ukrajine, ale toto sa stoplo nejako. Fico sa voči tomu vyhranil, že a to nepovedal Fico, že teda, že Ukrajina je skorumpovaný štát, ale to nepovedal Fico. To Amnesty International alebo Transparency International, že Ukrajina je najskorumpovanejší štát v Európe, okrem Ruska, že tá korupcia tam prerastá. Toto sa stoplo, odložilo sa to rokovanie na december. Áno, čiže ten model je taký, že v podstate nebolo veto, ale práve o týchto ako nuancách sa ešte bude rokovať a zrejme, predpokladám, že ja nemôžem naozaj, nie som hovorca Fica, tak tieto detaily, to už v tomto mám ja rovnaké otvorené zdroje ako ostatní ľudia. Či teda oni budú chcieť, že každý štát dá nejakú kvótu a pod svojou kurantelou to tam bude dodávať a my tam budeme dávať humanitárnu pomoc a teda si to okontrolujeme,
alebo teda bude nejaký špeciálny, ja neviem, výbor, že vlastne tie darovanie tých vecí bude pod nejakou komisiou, ktorá bude veľmi dobre odobrovať, že kde to pôjde, komu to pôjde a potom kontrolovať vyučenie, neviem. Skrátka, toto boli jasné výhrady a teda minimálne dúfam, že Fico bude schopný to ustať v tom zmysle, že bude si stať za svojím, že OK, keď už teda tých 50 miliard, ale naozaj, aby to nešlo všelijakým oligarchom alebo do všelijakých čiernych dier. Ale už badať aj únavu medzi európskymi politikmi, čo sa týka Ukrajiny, nachytali Meloniovú premiérku taliansku a Rusy, dvojica známa ako Vovan a Lexus, je volali, a predstavili sa aj ako nejaký šéf nejakého predseda Africkej únie, že volá, si myslela, že volá, tak úryvky rozhovoru zverejnila v Rusku agentúra RIA Novosti. Podľa nich Meloniová hovorí o únave všetkých strán z vojny na Ukrajine. Blíži sa čas, keď všetci pochopia, že potrebujeme cestu von, povedala Meloniová. Mám nejaké nápady, ako túto situáciu zvládnuť, ale čakám na správny okamih, kedy ich položím na stôl. Áno, to je čo, v februári to bude dvojročné obdobie, akože to ešte podľa mňa aspoň rok, rok a pol bude nejakým spôsobom trvať. Ale zjavne Rusko nie je ochotné nejak masívne ešte teraz mobilizovať ďalšie 3-4 kola, aj keď samozrejme každý chápe, že má podstatne väčšie zázemie, čo sa týka rezervistov, čo sa týka priemyselného potenciálu. A otázka je, či a do akej miery Západ dokáže ešte vyzbrojovať, a nie že dokáže, dokázať by dokázal, či je ochotný, lebo jednoducho pamätám si, že keď bolo to memorandum, ktoré dali, tuším, spravodajskej služby, tak tam bolo, že no, ale keď tá ofenzíva ukrajinská neprejde, nebude úspešná, tak jednoducho Zelenský bude v obrovskom probléme. A čo potom? A teda, či ho vôbec popchýňať do toho, aby do toho vyšiel, lebo to naozaj môže zle skončiť. No a tá protiofenzíva skončila teda veľmi rozpačite, hej, že v podstate je to pozičná vojna, kde nejaké žiadne posuny nie sú. No a tak asi teda toto nevyšlo, tak sa pýtajme ďalej, že čo? Že teda kde je ten priateľný kompromis? Ako sa to urobí? Kedy už konečne sadnú? Kto bude sprostredkovateľ? Ja si myslím, že tieto otázky začnú byť reálne niekedy po druhom výročí, čiže niekedy na jar už začnú tlačiť aj na teda Zelenského, aby niečo robil. No a podľa mňa, ak náhodou vyhrá teda Trump, no tak tam to bude do pol roka. On povie jasné, koniec jednej z druhej strany, sadnite si za stôl, Ukrajina nedostane nič, dokiaľ nezačne rokovať, no a tým pádom sa to nejakým spôsobom posunie. Lebo aj toto čítam teraz momentálne v mainstreame, už to o tom otvorene píšu, o čom my sme hovorili pred rokom, hej, už teraz to sami priznávajú, lebo ako duli, že tá Ukrajinci vyhrajú a oslobodia ten Krym a my im musíme pomôcť. Situácia na ukrajinsko-ruskom fronte sa podľa vrchného veliteľa ukrajinských ozbrojených síl Valeria Zalužného dostala do slepej uličky, keď ani jedna strana nemôže postúpiť, pretože sú rovnako technologicky vybavené. Domnieva sa, že na prelomenie je potrebný silný technologický skok. Za 5 mesiacov protiofenzívy sa Ukrajine podarilo postúpiť len o 17 kilometrov. Rusko 10 mesiacov bojovalo v okolí Bachmutu na východe, aby dobilo mesto zrozumenie 6x6 kilometrov. Čiže v podstate sa neudialo nič. Napriek tomu, že naše médiá opisovali tú protiofenzívu za niečo zázračné a že v podstate do konca roka sa oslobodia všetky územia. Nie. Zomierajú tam ľudia. Vďaka nám. Vďaka západnej Európe, ktorá nekrváca. Ani jeden vojak v úvodzovkách oficiálny nezomrel na Ukrajine. Krvácajú Ukrajinci, krvácajú Rusi. V koho prospech? Prospech západných krajinách by oslabili Rusko. Máme tu 12. balík sankcií, ideme zakazovať ihly, dovoz ihiel do Ruska, ako vám na čisto šíbe. Poškodzujeme Európsku úniu, hej? Vysoké ceny energií, inflácia, obchody zamrznuté. Toto všetko neuškodilo Ruskej federácii, uškodilo to nám a dnes to vidia už aj tí tzv. Mainstreamoví analytici. To, čo sa hovorilo tu pred rokom a pol, to zrazu objavili ako teplú vodu. Že dobré ráno, stará mama. Ale trpia ľudia, tak na Ukrajine, tak v Ruskej federácii, aj v Európskej únii. A ja nevidím ako zdroj nejakého rozumu zatiaľ. I keď možno po chodbách v Európskom parlamente a na európskych samitoch sa hovorí, že toto už je moc a musíme nájsť cestu z toho von, lebo takto to ďalej nejde, do toho ešte konflikt Izraelu s Hamasom. Ako, kde je zdravý rozum? No práve ten konflikt dosť odtienil túto vojnu, lebo teraz je toto na prvom mieste správ.
ale možno si zaregistroval, že šéf sekretariátu generálneho tajomníka NATO Jens, tiež nejaký, tam niečo pustil v tom zmysle, že asi bude treba začať rokovať. To znamená, že už na tých najvyšších sférach, ešte to nie je oficiálne, ešte to nehovoria teda Perhuba na tých summitoch, ale oni si jasne uvedomujú, že z toho nie je riešenie, že teda naozaj bude musieť byť prijatý nejaký ťažký, krvavý, problematický a nepríjemný kompromis, ale že ako toto nemá riešenie. Však keď si zoberieme Severná a Južná Korea, tam nie je žiaden mier, tam je 50 od roku 53, čiže 70 rokov prímerie. Prímerie, ktoré tam nejak funguje, kde to zelená, teda zelená hranica na Cypre od roku 74, čiže ako asi to nejak takto bude, ale otázka je, že kedy. Kedy tá únava bude taká, že už konečne si povedia, tak toto naozaj k ničomu nevedie, tak poďme niečo sprostredkovateľa, nejaký neutrálna mocnosť príde a povie, tak sadnite si a ako budeme to vyjednávať. No, mm-hmm. No ale treba si uvedomiť jednu vec, Romanko, že niekedy to racionálne riešenie, že sadíme k zelenému stolu a vyriešime to, môže poškodiť záujmy finančne niektorých skupín, vieš? No, možno to preto nie je vôľa, lebo ten konflikt, však kým nás zomierajú Ukrajinci, čo ich to nezaujíma, Američané absolútne nie, ani v Berlíne ich to nezaujíma, tak zatiaľ ide biznis. Než? No biznis, a ešte jednu vec som povedal, toto je klasický proxy vojna. Áno. Akože Spojené štáty oslabujú konvenčný potenciál Ruska prostredníctvom Ukrajiny a iných teda jej spojencov. Tá prvá fáza bola to, že sme vlastne vyčistili sklady za starými tankami a zbrojnými systémami, neviem, Leopardy z 80-tych rokov a takéto veci tam išli. Krásne horeli na tej Ukrajine. No, čiže teraz sme si vyčistili sklady, že museli sme to inak nejak, ja neviem, repasovať alebo dať do šrotu, tak sme to dali tam. Druhá fáza bola, že ja som si pozeral percento HDP, ktoré dali tie spojenecké krajiny na Ukrajinu, a to sú zlomky percenta, to nie je ani 1%. Čiže akože Západ to nijak veľmi akože nezaťažuje, ale samozrejme predlžuje to ten konflikt. A teraz sme v štádiu, kedy akože už to, čo sme mali ako zastaralé veci, po odpise alebo tesne pred odpisom, už sme to tam dali. A teraz ide o to, či to budeme, a teraz ide o to, v akej výške. 1% HDP dáme na to? No, niektoré štáty, Poľsko, podľa mňa po Balte áno, ale Francúzi, Španieli, to asi ťažko. No, tak a teraz je otázka, koľko ešte to tam budeme dávať. No a bez výsledku? Bez výsledku, tak to nie je bez výsledku. Výsledok je to, že bude ten konflikt stále ako neukončený, že ani jedna strana nebude mať návrh a že sa bude predlžovať konflikt. A ono to Západ až tak veľa nestojí, lebo dať zlomok 0,3-0,4% HDP, však isté, že by sa dali oveľa lepšie využiť, ale zase to není také, že ľudia vyjdú do ulic, že koniec, hlad a neviem čo. Čiže toto sa môže teoreticky ťahať veľmi dlho. A preto zrejme to je nátlak aj na Rusko, že však dobre, však pozrite sa, nás to skoro nič nestojí, môžeme to ťahať 10 rokov, naozaj chcete? A tam ide o to, že kedy obe strany pochopia, že toto k ničomu nevedie. Mm-hmm. Tuto náš pán zamestnanec sa dostal do parlamentu. A nie len to, Roman Michelko je dokonca zvolený predseda Výboru Národnej rady pre kultúru a médiá. S čím tam ideš? Ja viem, že my sme sa o tom bavili pred voľbami, že čo by bol tvoj cieľ a čo by si chcel, ale už teda máš tie nástroje v rukách, tak poď do nás, áno, vysvetluj. Takže, jasné. Ja som teda však na web stránke si dal svoje programové tézy práve z tohto portfólia, teda kultúra, média, to bol vlastne moja top priorita, aj tomu som sa venoval, však človek nemôže sa venovať všetkému. No a tak teraz do PVVčka som dal tiež nejaké pripomienky. Ak sa nájde politická priechodnosť, tak samozrejme asi bude treba riešiť verejnoprávne médiá. Už aj Jariabek to teda si chytil tú tému a hovorí to aj to vo vzduchu, čiže ak sa nájde vôľa a všetci traja koaliční partneri povedia, že OK, tak ideme asi do rozdelenia televízie rozhlasu, čo znamená nové rady, rozhlasová nová televízna, nové manažmenty jedného druhého média a navrátenie, alebo teda otázka, či niekedy mal, ale dobre, danie verejnoprávneho charakteru týmto médiám, lebo dneska sú to také aktivistické pobočky, Smečka, NK a podobne, čiže to je jedna z vecí.
Pre mňa osobne je napríklad tá najväčší hlúposť šikana youtuberov, že sa musia registrovať a platiť nejaké poplatky, tak toto preč. Takisto chcem precizovať, aby tá tzv. Rada pre mediálne služby, predtým Rada pre vysielanie licenciu, mohla kontrolovať, mať pod kontrolou iba tie subjekty, ktoré sú vysielatelia na základe licencie. To sú vlastne terestriálne rozhlasy a televízie. A teda, aby sa s prepáčením ako nešprtala do nejakých internetových rádí, na ktoré nevysielalo na základe žiadnych regulácií, lebo toto bolo akože neslýchaná vec. Potom samozrejme audiovizuálny fond, Lead fond, fond na podporu umenia, to všetko musí sa prekopať a urobiť sa úplne veci, odvolacie orgány, musia vysvetľovať nepodporenie projektov. No a samozrejme, ak by sa nastala taká situácia, že by sa bolo možné vyjednať ústavnú väčšinu, tak môjim osobným teda záväzkom je pokúsiť sa pretlačiť dodatok ústave, kde by sa jasne povedalo, že nie je možné vypnúť akýkoľvek médiu bez právoplatného a vykonateľného rozhodnutia súdu. To znamená žiadne také, že anonymná komisia na NBU začne vypínať odľava od prava, čiže toto už bude musieť byť prelomené ústavou a ja samozrejme neviem, že kto, hej, ale řekneme KDH-ci, no ja neviem. Ja viem, že možno podporíme to, čo, alebo sa dohodneme, že bude zákaz homosexuálnych adopcií detí, teda že homosexuáli nemôžu, to asi aj nám KDH-ci dajú a my by sme mohli povedať však dobre, ale tak my by sme zase chceli tú slobodu slova zafixovať. No a tých vecí je veľmi veľa. Jeden by si myslel, že KDH-ci no by boli za to, aby bola sloboda slova. Že to nemusí byť niečo, čo musíš nejakým spôsobom zobchodovať. Že je to prirodzené. Áno, no len keď si pozrieš na Mikloška, tak veľa nádejí tam nedávam. Takže ja takto, aby bolo jasné. Dneska už je úplne nová generácia, už z tej partie, čo do 16. bola a ako Fígel a táto, tí už sú všetko dávno preč. A ja teda tých ľudí v podstate nepoznám, však viem, že Hajko tam je, hej, niekedy moderátor opäť 12, akože ekonomický expert a samozrejme sú tam nejakí akože noví ľudia, nejaká Holečková, teraz tí prolajferi, Čaučík a tak. Ale oni ešte v politike neboli, tak dávam prezumpciu, že sú teda, s nimi asi má zmysel aspoň sa pokúsiť dohodnúť. Určite sa nemá význam dohodnúť alebo pokúšať dohodnúť s nejakou Cigánikovou, alebo s Marcinkovou, alebo ten s niekým z Olana, tak to už úplne nie. Hej, čiže s progresívcami sa asi tiež moc nepokecáme. Respekt, pokecať môžeme, ale k ničomu to nebude, tak ja takú malú úfnosť dávam, že možno sa podarí zo pár KDH-kov nájsť takých, že naozaj, že si uvedomujú, že konzervatívne hodnoty, sloboda slova, že to je nejaká hodnota, ale nehovorím, že sa to podarí, hej, zase ja som predtým hovoril, že KDH a farizej to je synonymum, hej, jedno jest, tak dajme šancu, že nová generácia nebude úplne z tejto genetiky, no a je tam množstvo vecí, aj čo sa týka inštitúcií. Sú tam problémy v Bibiane, sú problémy v literárnom informačnom centre a tak ďalej a tak ďalej. Bude treba nájsť vhodných ľudí aj do rád, aj do managementy týchto nových médií, teda nových verejnoprávnych médií. Takže tam je veľmi veľký problém, že nie iba, aby to bol akože náš človek, ale aby to bol aj schopný človek, aby vedel uriadiť tie kolosy, aby skrátka sme nie, že niekoho dáme a on to potom finančne bude krachovať. Čiže toto bude veľmi dôležité nájsť vhodných ľudí, ktorí budú kompetentní. Nechcem ti búrať ilúzie ani ti uberať šance, ale podľa mňa to tak vyzerá, ja neviem, že to tak je, ale za posledných, ja neviem koľko, skoro 30 rokov to vyzerá tak, že ak ty si v minulosti nepreukázal, že si pokrytec verejne, hej, že si farizej, tak ťa do toho KDH ani nevezmu. To je základný predpoklad, aby si sa stal členom strany. To je mi jasné. Ja si len tak, akože, ja nehovorím, že sa s nimi dohodnem. Ja hovorím, že ak by som v opozícii, hej, ak by som v opozícii mal vôbec nad niekým uvažovať, tak hodnotovo a programovo by nejaký prienik mohol byť v KDH. Nehovorím, že sa to podarí. Hej. Preto ja nesľubujem, že toto bude novela ústavy. Ústavnú väčšinu nemáme, potrebujeme 11 hlasov,
Takže, ale aspoň to vytiahneme, aspoň sa o tom bude diskutovať, aspoň budeme počúvať argumenty druhej strany a hlavne však sú brilantné analýzy Šamka a mnohých právnikov, ktorí hovoria, že toto bola tak divoká legislatíva, že toto ani v Turecku diktátor Erdoğan by si nedovolili. Čiže táto nočná mora, ktorú zažili alternatívne médiá, teda treba urobiť všetko preto, aby sa nemohla opakovať a aby to bolo fixované až ústavným zákonom. No dobre, ale tým potom zase bere šancu na vypnutie denníka. Alebo konšpirátorieska, lebo tam to tá akože hospodárska súťaž nič. Nie, ja im nechcem zapchávať ústa, lebo nikto ich nevie zhodiť lepšie ako oni sami seba, takže ako oni len nech fungujú. Ja som za. Áno, my sme demokrati a... Nech sa odpalia sami, aspoň mi už pri robotu. No. No, tuto mám pred sebou ten zoznam tých členov toho výboru, kde si predsedom, a to si vychytal teda. Podpredsednička Zora Javrová, alebo... Dana Kleinert z PSK, alebo Tomáš Salaj, čo bol mal byť tieňový minister. Ten za... asi často nebude chodiť. Potom čo tam máme, ale sú tam aj smeráci Jano Mažgúd, Dušan Jariabek, Jano Podmanický, z Hlasu tam je Peter Náhlík, Roman Malatinec, Ľubica Lašáková, podpredsedníčka z Hlasu a Lukáš Bužo z OĽaNO, čiže Slovensko, hej. OĽaNO sa hovorí, neznevažuj názov nášho štátu, furt to je OĽaNO, aj to bude OĽaNO. Takto, mohlo byť horšie, mohol tam byť Pročko, toho som sa troška obával, on v minulom volebnom období bol v tomto výbore, takže dosť mi odtrhnulo, lebo tí ostatní, však zatiaľ bola jedna schôdza výboru, tak akože tam sa len kreovali overovatelia a podpredsedovia a akože niekto koncentrovane hlúpy a agresívny sa mi zdá, že tam nie je a samozrejme, že s Javrovou sa na mnohých veciach nezhodneme, to akože jasné, ale... Ale počkať, v otázke Matice slovenskej? No, neviem, či máme rovnaké predstavy, to sa obávam. Samozrejme, je to dcera. Teda, pán poslanec, nechvál deň pred večerom. Ako takto. Keby tam bol Pročko, tak to je... Akože, aj tak to je zrejme. Tam to je jasné, to je bol druhý očistec. Jeden očistec je, kde ma posadili, to je fakt, že ťažké, to som teda ako hovoril. To bude tam akože mega zlá energia. A ešte keby som mal aj Pročka vo výbore, tak to už fakt by bola akože kríž. Teraz si úfam, že možno to nebude také katastrofálne. Mm-hmm. Ale vidíš to, Adrian, keď ja hovorím o Slovákoch niečo, a ja potom, že nemiem to rozprávať na náš národ a toto a to. Poďte sa, sťažovanie si je náš národný šport. Ja som to hovoril vždy, lebo je to tak. Hej. Tak, minulý týždeň tu máme poslanca, ktorý musel prejsť pár kilometrov popón za 6 litrov, už sa sťažuje. Tento už ani nie je na chodenie, lenže sedí niekde za 6 litrov. Sorry, rozumieš? Ne. Keby si aspoň chodil, ako ten tak. Pán Lupták, ale ty už aj sedenie ti vadí, tak si láhni. Ale vedľa koho? Vedľa koho? Kolíková, Remišová, Šípoš, Veronička. Že tam a to bude čo, za 6 tisíc si nevieš kúpiť kilo oného cesnaku? A dať si to pod sako? Čo? Už som povedal, už no. Mi to ľudia začali dávať, lebo ja som úplne vychytal. Je kríž, cesnák a ideš, nie? Nie je problém. No. Dobre. A kolík, drevený kolík, nie kolík, drevený áno, kolík. Áno. A strieborné gulky. Poďme do prestávky. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobrý deň, priatelia. Všetkých pozdravujem. Dobrý deň, prajem aj ja. Ja iba to chcem povedať, že vlastne moderné slovenské porekadlo je, že kto si nesťažuje, je podozrivý, takže ja toto chápem. Ale ja, Roman, poviem ti normálne akože na rovinu. No. Ja keby som bol na tvojom mieste, keď som tam sedel, normálne seriózne by som zobral so sebou malý drevený kríž do roboty, aj s oným, aj s Ježiškom, pekne tam ukrižovaný. Svatenú vodu si na drkostole? Nie, ja by som zobral ten kríž a dal by som ho na stôl medzi seba a Kolíkovú. Hej, určite by som to dal, lebo... nie ako provokáciu, hej, ja tak, ale no. aby som sa ochránil. A bolo by zaujímavé potom zistiť, jak dlho by to vydržala tam. Vieš, vedľa toho kríža sedieť. Lebo vedľa teba bude sedieť, lebo ti chce robiť zle. Ale bude vieš... sedieť, jasná. Ešte skúsim spálem, že či ma náhodou nepresadí, lebo nerobí to dobre ledviny a játrum. Ale akože v poriadku... Alebo ich treba posadiť niekde, vieš, na kraj.
No, lebo čo som počul, ako, že dole pod ním sedí koncentrácia inteligencie, že Remišová, Mikulec, Kolíková, Šípoš. Vedľa mňa je Kolíková, potom je Mikulec, potom je Šípoš a potom je Veronička. Takže títo štyria no, takto. A medzi seba a Kolíkovo by si mal dať. Normálne malý kríž si kúpiš za 3 eurá. Mám aj ikonu, aj mám všetko. Iba to tam polož na stôl a hotovo. Alebo ešte taký návrh okolo svojho stola a stoličky posvetenou kriedou si urob kruh. Aby zlo nevstúpilo. Bulvár bude mať z čoho žiť. Ale prečo sa do teba obul pán Šípoš na tlačovke? Ja si viem prečo, ale však dobre. Akože tých blúdov, čo tam povedal, to bolo niečo neskutočné. Akože mne v živote žiaden... Prvá základná vec, že nikde nemôžu nájsť môj YouTube. No tak to je úplný blbec, dobre. A že nikto nevie, kto to som, hej. Tak iba 64 tisíc sledovateľov. Druhá vec, že každé slovo hoax. V živote mi žiaden hoax, žiadnu hlúposť nikto nevyvrátil, ani teda nedokázal. Takže zase ako tliacha z tej jeho chrapy. Špinavej a dobre, ja to poviem takto. Dočasne vyšiel zo svojho trvalého bydliska hrubého čereva Igora Matoviča, zasmradil a znova sa tam vrátil. No tak ako treba to brať takto, človek nemôže mať slabý žalúdok s takýmito ľuďmi a predstava, že iba tri sedadla vedľa mňa sedí, nie je nič príjemné, to fakt, že zasmraďuje veľmi, no však budem tam chodiť na hlasovanie, nebudem asi tam vysedávať, hlavne teda keď tam budú, tak prídem tam o tej 5. a o tej 11. a to nejak pretrpím. No. Ja len pripomeniem, kto je pán Šípoš, hej, lebo on sa pasuje za intelektuálneho atléta, tak si pripomeňme jeho výroky, aspoň dva. Potom poprosím pána bývalého politologa, spisovateľa, publicistu, aby mi vysvetlil, kto je to ten demokraticky zvolený volič. Náš super nie je Saska. Náš politický super je Robert Fico s Petrom Pellegrinim a z jeho a z ich partičkou, ktorá tu rozkradala Slovensko, ktorí uniesli štát a na to by Saska nemala zabúdať. Mala by robiť krok späť, mala by sa nezbavovať zodpovednosti a mali by ukázať, že demokraticky zvolenému voličovi sme tu v roku 2020 sľúbili, že štát opravíme, mafiu vyčistíme. Demokraticky zvolený. Čo je to? To nerozumiem. Ale no vidíš, a teraz vidno, že je inteligentnejší než ty, lebo nerozumieš tomu, čo on rozpráva. Alebo ešte si pamätám na tento výrok. Ja pevne verím, že sa zaočkuje čo najviac ľudí a môj cieľ je, a náš cieľ, náš hnutie Olano je, aby čo najviac ľudí bolo chránených, pretože vakcína dnes je ako neprestrelná vesta. A keď my vieme, že na ulici sa strieľa, tak my nemôžeme tých dôchodcov tam posielať bez tej neprestrelnej vesty. Jednoducho musíme ich chrániť. Toto je bol hoax napríklad, už keď sa ideme baviť o hoaxoch. Prečo by si vôbec posielal dôchodcov do nejakej palebnej zóny? Toto mu to ani nerozumiem. Ako snažiť sa rozkľúčovať mentálne porivy Šípoša, to je naozaj ako... To sa jednoducho nedá. Ale ja poviem to takto. Jeho rodáci mu dali vysvedčenie. Nedostal sa ani len do miestneho zastupiteľstva. Do župy už vôbec nie. Keď ho niekto doma v Ľubovni stretne, tak si odplúva pred ním a je to akože najväčšia hanba Slovenska. Teda on je bezmezný. Takto on je, aby ľudia zase vedeli, on je človek, ktorý dokáže prehrať, aj keď kandiduje z prvého miesta. Lebo on kandidoval z prvého miesta a prehral to, nedostal sa. To sa nepodarí hocikomu, na to treba talent. A áno, doteraz som mal takú asociáciu, že kto je najväčší lubrikant, tak to bol samozrejme Šeliga, ale myslím si, že teraz akože dvojnásobný lubrikant, to naozaj ten pobyt v tom hrubom čreve bez toho by nešiel, to je čisté chodiace. No. Si teda poslancom Národnej rady, predseda výboru pre kultúru a médiá, čiže je tam predpoklad, že budeš spolupracovať s ministerkou kultúry pani Šimkovičovou. Áno, už sme sa stretli, ja som jej povedal svoje akože priority, aj novela zákona o Matici slovenskej literárnych časopisoch, takže dám pripomienky do PVVčka. Samozrejme, asi si to odkonzultujeme ešte predtým aj s koaličnými partnermi v zmysle, že teda ľudia, ktorí sú v výbore, či teda nemajú problém s tými tézami. Táto PVVčko bude mať 20-30 strán, kultúra tam bude mať tak 1,5 do 2 strán, takže ako v tézach to bude to všeobecné. Takže áno, je to okno príležitosti a teda v rámci svojich možností a schopností pokúsim sa, aby to teda čo najviac sa využilo, aby to neboli stratené roky. Čo s tou Maticou?
No, toto je na dlhú debatu, ale dobre, povedzme, že ten základný model je, že je neprijateľné, ak ona je na nominále z roku 2010, aj medzi tým išli v podstate teda na tá dotácia, medzi tým išli náklady niekde úplne inde, čiže tam treba jednoznačne dať podobný mechanizmus pri financovaní ako RTVSK, to znamená nejaké percento z rozpočtu kultúry, ministerstva kultúry. Čo sa týka televízie, tam je nejakých 0,17, 0,16, 0,17% HDP a ono sa to automaticky, ako rastie HDP, valorizuje. Tak aby neboli každý rok nejaké veľké boje, prestrelky od tisícku viac, tisícku menej. Ono to bolo aj za Maďariča tak, že išlo do rozpočtu tých 1,494 a potom sa tak potichu nejaká dodatok dával tých 200 tisíc a tak nie. Nech to je systémové. Nech naozaj tak, ako rastú náklady, tak ako rastie rozpočet, tak rastol aj rozpočet Matice. No a chcem sa teda spýtať, chceš nejakým spôsobom, jak by som to povedal, ovplyvniť, neviem, či to je najšťastnejšie slovo, chod tej Matice, aby teda robila viac, na, povedzme, ja, keď dostane peniaze. Určite. Aj? Hlavne, aby bola viditeľnejšia. Ja. Áno. Ten základný problém, že ona musí stáť na dvoch pilieroch, a to je teda ten inštitucionálny rozum vedecký, tam sú vedecké ústavy, ktoré sú aleže extrémne podfinancované s veľmi teda skromným personálnym obsadením a toto nemôže fungovať. Matica Slovenska musí dávať podnety, musí byť azylom pre odborne podkutých, ale zároveň odvážnych historikov, spoločenských vedcov, v podstate ľudia z Kránskeho múzea, z archívu, z Trejskou národnosti sťahov. Ja dokonca mám takú, no, nechcem to zakriknúť, ale dobre, poviem ako analógiu. Niekedy v Slovenskom rozhlase, čo bol verejnoprávna inštitúcia, bol tzv. Metodický kabinet, ktorý robil prieskumy verejnej mienky. A interpretoval teda tie prieskumy, tam bolo 5-6 ľudí v tom kabinete a tie prieskumy boli naozaj najbližšie pravde. Lepšie ako Focus, lepšie ako ono, čiže ja si celkom viem predstaviť, že v Matici sa do zákona dá aj nejaká sekcia sociálnych analýz, ktorej súčasťou bude objektívne robené prieskumy a interpretácia týchto prieskumov. A samozrejme, veľmi rád by som to, čo pred 20 rokmi som začal, alternatívna súhrná správa o stave Slovenska, to znamená, povedzme, že bude tam 30 kapitol, od školstvo, zdravotníctvo, ekonomika, zahraničná politika a tak ďalej. A v podstate to, čo robí Ivo z jednej strany, no tak my urobíme zrkadlový obraz. Ten človek si to potom bude môcť porovnať a možno, že nájde ten prienik a odfiltruje si názme to hodnotové konotácie jedného druhého a bude mať objektívny pohľad na tom, a kde je Slovensko. Čiže toto sú tiež také veci. Hlavne musí ten azyl dostať, lebo dneska skončí nejaký sociológ, politológ, novinár školu, je národne a sociálne orientovaný a vlastne nemá šancu sa uplatniť. Buď robí realiťaka alebo niekde úplne inej branži, buď prejde na druhú stranu, ale na to, aby fungoval v nejakých profi médiách, aby robil nejakú odbornú vec a skúmal slovenskú spoločnosť, dával alternatívy, interpretoval, bol v médiách, komunikoval, no tak to dneska neexistuje, tá možnosť tam nie je, takže toto je veľmi silnou mojou osobnou ambíciou urobiť teda Maticu na dvoch pilieroch, jedna je členský, to znamená áno, to čo doteraz je, nech sú ďalej vatry zvrchovanosti, nech sú samozrejme plesy, folklórne festivaly, OK, toto nech ide ďalej a nech má aspoň toľko prostriedkov, ako mal doteraz, ale minimálne toľko prostriedkov musí mať vedecké ústavy, ktoré tam budú mať adekvátne autority, vedecké, odborné, takých ľudí, čo dokážu chodiť aj do médií, ktorí dokážu ovplyvňovať verejný diskurs. Toto je obrovská výzva a teda verím a dúfam, že sa to podarí. Ja teda mám obrovské odhodlanie urobiť v tomto smere čo najviac. Ja ti chcem jednu vec povedať, čo sa týka tejto Matice, lebo ja som na toto nikdy nebol folklór, všeobecne známe o mne, že nie som z toho nejaký fanúšik. Ja, povedzme, komunista to robil tak, že on to vtlkal do teba, lebo o nejaké Matici a takýchto nejakých martinských deklaráciách. To som za škole učil, rozumieš, za komunistov. Nikdy ma to nezaujímalo a považoval som to za úplnú zbytočnosť. Hej. Kedy som sa prebudil, že to zbytočnosť nie je, keď som žil v zahraničí a videl som, jak sa snažia dať dohromady proste šedú masu ľudí a šedú masu kultúry. Hej.
nejak proste. A pre tých mladých, ja si myslím, že je to dôležité, lebo niekedy potom, vieš, sa zobudíš a už je pozdie. A, lebo pozrite sa, ja viem, že ono to znie a ja som sa tiež na to pozeral ako na nejakú debilovinu, hej. Ale ako náhle stratíš identitu, hej, tak si s tebou budú robiť, čo chcú. O, ty sa nemáš o čo opriť, nemáš sa kde zaháknuť, nemáš pevný bod, nemáš nič. Rozumieš? A myslím si, že by bolo celkom dôležité tieto veci trošku možno doškodiť. Miesto tej genderovej ideológie by sa to mohlo možno vyvážiť s týmto, čo? Aby bolo jasné, ja nechcem v žiadnom prípade utlmiť tieto aktivity. To znamená, toto nech funguje v takom režime, v akom fungovalo doteraz, ale ešte musí byť jeden pilier. Ja som zase človek, nazvem to ako predstaviteľ matičnej inteligencie, pre ktorú boli akože Matica bol predovšetkým Baťko Mináč, brilantný esejista, spisovateľ, Marták, Belo Pola, významný archeológ, Hirner, teda zostavateľ prvej slovenskej encyklopédie a množstvo ďalej Hrušovský, to znamená takisto Krčméry, tam medzi, v podstate v čase, kedy nebola Akadémia vied, tak jediná mimo univerzitnú vedu robili vedecké odbory Matice slovenskej. A bolo by dobre, nech teraz je akože aj nastavené zrkadlo, nech Sávka, ktorá má silné ideologické klapky a ktorá je naozaj taká tá v spoločenských vedách minimálne ťažká slnečkárska, než má oponentúru. Nech sa jednoducho dostanú do konfrontácie vedeckej, odbornej, argumentačnej, ale dnes v podstate naozaj tí ľudia nemajú šancu sa profesne uplatniť. Ja som akože politolog, ale ja som vždycky pracoval niekde inde. Ja som nikdy sa ako profesne tomu nemohol venovať. Ja som mal svoje civilné zamestnanie a takýchto ľudí je škoda, keď sa nemôžu na full-time job v podstate venovať tom, v čom sú najlepší, takže v tomto zmysle by Matica mala mať šancu dať ten priestor vhodným ľuďom. No, a nie len Matica pod tú kultúru spadá. No jasné, literárne časopisy tam má tiež predstavu, čo s tým, že Týždenník Živory 3 roky v podstate nedostal dotáciu, ale Glossalia alebo nejaké LGBT tam dostali vždycky obrovské množstvo. Tie komisie si tam bez ladu a skladu rozdávajú peniaze, bez hodnotových kritérií významných autorov odbijú hlboko dehonestujúcou vetou, že nebolo podporené pre nepresvedčivú umeleckú úroveň. Hej, ľudí ako Tono Hikiš alebo podobne, však to je absolútne neslýchané. A potom človek žasne, kto všetko je podporený. Takže toto je ako naozaj 15 zákonov mám, nazme to v obsahové znenie. Musí sa prejsť legislatívnym procesom, musí sa dať do paragrafového znenia, musí sa znájsť parlamentná väčšina a teda verím a dúfam, že sa podarí ich presadiť a tým pádom samozrejme posunie sa Slovensko veľmi, veľmi vpred v týchto veciach a dokonca, ak by sa podarilo viac volebných období, tak by sa to aj inštitucionalizovalo, lebo keď bol, ja neviem, v nejakom servisnej spoločnosti alebo pod literárnym centrom vydávaný týždenník 10 rokov, no tak už ťažko by to len tak zo dňa na deň niekto zrušili. Teraz keď každý rok žiada grant a stojí a padá na dobrom rozmare komisie, no tak to sa potom ľahko nedá podpora. Hej, to je absurdné. Mm-hmm. Počuj, Roman, taká aféra tu bola, lebo však Slovenská národná strana mala tlačovku Denník N, Aktuality a Smečko nedostali teda povolenie priznať tú tlačovku. Dnes rokuje vláda. A oni zastupujú verejnosť? To treba povedať. To treba zdôrazniť, Norbert, by som až povedal. Použil by som tvrdé slova. Tak. A teraz akože plačú, že ich tam nepustia, veď oni vo verejnom záujme chcú informovať svojich čitateľov. Ale keď som videl tlačovku Šutaja Eštoka na hasičskej stanici a tú devčicu z denníka N. Bože, to je nešťastný človek. Hej, kde ju vyzvali, aby sa pýtala k téme, lebo sú u hasičov a tak ďalej a furt sa pýtala na niečo úplne iné. A potom v denníku N napísali, že minister ušiel po otázkach na niečo. Hej. Tak potom sa máme aj čudovať, že niektoré strany jednoducho už týchto kvázi pravdoláskarských novinárov, ktorí ctia pravdu. Ja by som bol provokatérov. Ja keď som však odchádzal z RTVSky opäť 12, tak tam bola, teraz neviem, či Ghanam, či kto to tam dal, takú nejakú, že teda Šutaj Eštok urobil to, že vlastne tých Čurilovcov, ktorí mali byť v sekunde postavení mimo služby a neexistovala
legislatívna výnimka. Toto je akože v zákone napísané. To Hamran akože rok a pol, či koľko to bolo, hrubo ignoroval zákon, nielen, že ich nepostavil mimo služby, ale ešte ich povyšoval. A Ďurka išiel dokonca na inšpekciu, čo úplný nonsens. Tak len dal veci do súladu zákona a teraz tam začal úplne, že brutálne, provokatívne, že no a keď teda súd ich oslobodí, respektíve povie, že to bol akože nevhodný zásah alebo zlá interpretácia zákona, či bude Kerry žiadať odvolanie prezidenta. To bola taká neskutočná, až tam sa stačilo pozrieť. A čo tých 23 rozsudkov ústavného súdu, ktorý hovorí, že skúmanie, teda väzby Kolúsky boli nezákonné. To koľkokrát mal už Mikulec a Hamran a Čurilovci odstúpiť a Lipšic? 23 krát? A toto už nič. Škoda, že mu to takto neodpovedal. To vyložené bola brutálna provokácia. Brutálna provokácia. Ja chcem jednu vec povedať. Ak aj tej, ale tejto nebudem hovoriť. To je jak biorobota. Ježiš, to je nešťastie. Benedikova, či kto? Benedikovičová. Hotové nešťastie. Ale dobre, tu ide o to, že ak vy a Šimonko, počúvajte, že ak teda chcete, že v záujme verejnosti, tak keď je minister na hasičskej stanici, hej, je tisíc vecí, ktoré sa ho môžeš spýtať, lebo ak mi niekto, pozrite sa, ja som raz riešil, bol som na druhom konci sveta, ale riešil som techniku počas pálka, hej, a dostal a zmenilo sa to a proste dobre. Dosiahol som úspech, hej. To si myslíte ako, že čo, že tí hasiči nemajú žiadne problémy? Hej, že tí v tej dobe, povedzme, pred tými 15 rokmi, ja som vtedy napísal verejne, že ja by som chcel, aby s týmto zariadením, čo tam mali tie staré 138-čky, Tatroky, aby šli palkové deti zachraňovať. Rozumieš, tí hasiči? Vy si myslíte, že tam nie je žiaden problém, že tí hasiči máš tam jedinečnú príležitosť, tam máš ministra vnútra, máš tam hasičov, spýtam sa hasičov, kde ťa tlačí do pánka a začnem vrkať do toho ministra, že sa že pustí do gatí. Rozumieš? Jasne. A to je verejný záujem. Lebo áno, verejnosť spolieha sa na tých hasičov, že prídu a budú ťa ratovať do rytí. A nie sa spýtovať na nejaké globálne oteplovanie. Rozumiete? Takže, Šimonko, nerozprávaš vo verejnom záujme. Oni nevedia, čo to je verejný záujem. Oni vedia, čo je záujem ESETu. To je celé. Nič inšie nevedia. Rozumieš? Nič. Ale ktorý Šimonko? Lebo neviem, koho oslovuješ? Šimon z tohto... Stardiapo, hej. Áno, Šimon Žďarský, áno. Hej, však on vrabel Dankovi, že on je, že Denigen zastupuje záujmy verejnosti a preto áno. By mali ísť na tie vaše tlačovky. No, jasne. Toto je záujem verejnosti, aby ten hasič bol... mal zariadenie, bol nachystaný, bol vytrénovaný, aby mohol ťa s najlepším zariadením, čo je v 21. storočí, ísť ratovať teba a tvoje deti. To je verejný záujem. A toto zistiť, či toto existuje. No, ja som to viackrát povedal. Pre mňa ľudia z denníka N, Smečka, to nie sú novinári, ale PR agentúry. Druhá vec, oni nechodia sa pýtať, ale provokovať. A pridaná hodnota komunikácie s nimi je blízka nule, keď ti dajú niekto okamžite psiu hlavu. Asi dezolát, primitív, hlupák, nevieš jesť vidličkou a lyžičkou. No tak akože na čo s takýmto človekom rozprávať? Oni nejde im o informácie. Dneska všetky tlačovky sú prenášané cez Facebook, každý si ich môže pozerať streamy. Keď veľmi chcú, je taký model, môžu napísať kolegom z Pravdy alebo ja neviem, z iných periodík otázku, nech dajú. Pokiaľ bude k veci, bude aj zodpovedaná. Pokiaľ to bude trapná a extrémne provokačná provokácia, no tak na to naozaj nemá zmysel odpovedať. Zákon Fara ma napadol v tejto súvislosti. Tiež ako pre kultúra, média, týka sa to aj... Je to teda asi v rezorte spravodlivosti, to hej, asi ale... bude on dávať súsko, to jeho sa pýtajte, ale dobre, ja som xkrát deklaroval, že ja ako osoba nemám problém s tým to podporiť. Uvidíme, ako bude naformátovaný. Naozaj politické mimovládky by mali byť transparentné, kto ich financuje, na aké projekty idú tie peniaze, a či a do akej miery je to v súlade s našou legislatívou. Keď sú politici vyzlečení do naha do tretieho kolena skadrovaní, tak majú aj tie mimovládky, ktoré robia veľké vplyvové záležitosti. Pokúšajú sa všelijaké tie farebné revolúcie a všelijaké majdany a kuciakiády, no tak nech sa vie, že kto ich financuje.
Tak uvidíme. Tak to, možno pán minister príde, aj pán Robert Fico, na tú faru sa určite spýtame. A konečne sa potvrdí, že Rádio Infovojna je prokremelský agent. Lebo sa konečne sa nájdu tie rublíky, ktoré, o ktorých hovorí každý, len nikto ich v tomto našom prostredí nevidel. Pozri sa, keby som ja mal všetky tie ruble, z ktorých nás oni obvinujú, mne by nevadila tá nálepka ruský agent. Lebo to sú miliardy, rozumieš? No, však to. To, čo oni rozprávajú. No nič, dáme prístor poslucháčom, nie? Dáme prístor poslucháčom, lebo tu máme zamestnanca, aj vašeho zamestnanca, pochopiteľne. Tak nech odpovedá na vaše ostré otázky. Idem, Romanko, aby si nevravel, že som svinia. Hej, lebo potom po Bratislave chodíš a ten Richter taký. Idem zahrať tvojmu koaličnému partnerovi. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobrý deň. No, počúvajte. Dostal som SMS-ku od mladíka. Hej. Úplne kuriatko ešte. Píše mi, že čau, to ty vyberáš hudbu do toho vysielania? Chceš ma zabiť? Toto je pre dedinskú zoznamku klubu dôchodcov. To bolo tie slovenské. Jasné. Tie slovenské, čo som pustil. No áno, pán Baránek, musím aj dôchodcom niečo zahrať. Kokos, čo máš 20 rokov? Čo ti mám pustiť? Nejakého repera? To ti Janko pustil? Jano, rozumieš. Najmladší poslucháč Infovojny. Keby si mu tam Led Zeppelin zahral, alebo tak. A veď Zizi to pšiel teraz, veď čo? Veď dostal svoju dávku aj on. Je ten čas, kedy ideme zapnúť telefón 095 066 11 16, mailová adresa ranozavináč.infovojna.bz. Roman si posunie stoličku týmto smerom, aby bol dobrý na mikrofón, a rovno tvoj zamestnávateľ ti bude klásť otázku teraz. No, počúvam. Nech sa páči. Dobrý deň. Tady posluchač Brna, pane Michalku, ja sa chci zeptat, jestli si myslíte, že Smeráci odstraní toho Žižovku z finanční správy a dosadí tam nejakého svého bývalý, nejaký, jako byla třeba Winterbergerová, nebo ten její nástupce, anebo jestli ho tam třeba nechají, to je vše, díky za tým nasle. Toto je otázka na Láca Kamenického, keď ho budete mať, tak toto sa spýtajte, to naozaj je... Toto sú somariny. Reinštalujte Imreceho. Ja žiadam, aby sa vrátil Imrece. Jasné. Ne, toto a naozaj... A Čech? Je oni dvaja. Ne. Ja akože tak vyťahol, tak ide, kto ho inštaloval, dobre, ja to, na toto naozaj neviem odpovedať. To potom, keď sa tu objaví pán Kamenický, keď tu bude, čo by minister financí, táto otázka môže padnúť. Padne ďalšia otázka. Počúvame, nech sa páči. Haló, dobrý deň. Dobrý deň. Chlapci, Holandsko. Nederland, ja? Áno, Nederland. Zdravíme pána Michalka. Ďakujem. Ja by som mala jednu poznámočku ešte k tej pani riaditeľke. Čo ste mali ráno hostia na telefóne, že hovorila, že máte, teda, že majú málo času na všelijaké tie workshopy a tak. Tak tu no, napríklad to funguje tak, že volá sa to študijné voľno a je to 5 alebo 6 krát do roka v rámci vyučovania. Detská sú doma, majú voľno, majú úlohy a tak, a oni si chodia študovať. To len taká poznámočka, že možno počúva, tak by mohli odpúkať nejaké európske... Systémy, možno. Hej. A ešte by som chcela, no k pánovi Michalkovi ani nemám moc, som rada, že robí to, čo robí, že sa teda púšťa do všelijakých takých národných vecí. A niečo pre Nora, že aj pre teba, Adrian, že ja som teda volič SNS, novovolič, musím povedať. A že poznám ľudí, čo volili Olano, čo volili čas, mám to v rodine, to je jak hrach na stenu, to je normálne, takže o politike sa nebavíme od určitého momentu, asi to bude po tých boostroch. Fakt neviem, to je niečo nenormálne. Takže áno, Bratislava žije Olano, SAS a tak ďalej. A moja sestra je bývalá volička Smerodina, takže fakt není o čom.
katastrofa. Jasné. No, čo vám budem hovoriť? Ja len ešte jednu dovetok chcem, lebo prišla mi tu SMS-ka. Samozrejme, nemôžeme zabúdať na výtvarníkov. Ja si myslím, dobre, že... ďakujeme do Holandska. Ďakujeme, ďakujeme. No, dobre, čau. Dobre, doby. Určite chcem, aby sa presadilo to, čo bolo štandard v minulosti, že keď pri verejných stavbách, školy, okresné úrady a tak ďalej, nejaké percento rozpočtu išlo aj na umelecké diela, na busty, na reliefy, nejaké mozaiky. Mozaiky, teda aby naozaj dostali, jednak aby tie verejné budovy aj nejak vyzerali a jednak samozrejme, aby talentovaní ľudia mali zákazky, to si myslím, že je úplne štandard. Mm-hmm. Máme ďalší telefonát, počúvame. Haló. Spadol z linky? Nespadol, len hamblivý poslucháč, tak ho zruším. Ale mám tu dobrú otázku. No. Ľuboš sa pýta. Dobrý deň, pán poslanec. Čo tak ako jeden z príjmov pre RTVS sprístupniť celý archív ako platenú streamovaciu službu na spôsob Netflixu? Rovnako aj rozhlasový archív. Je škoda, ak sa, že sa človek nevie dostať k pôvodnému kvalitnému obsahu a je odkázaný len na to, čo vedenie RTVS občas púšti. Ďakujem. No pre mňa je napríklad veľká frustrácia, že tá trojka, tá reprízová padla, lebo tam boli veľmi dobré veci. Viem, že keď bol lockdown, tak decká tam celú klasiku mali natočenú a v podstate nemuseli čítať, ale mali to adaptované. A toto je vec pre budúceho riaditeľa. Ja si myslím, že dobrá inšpirácia. Keď budú chodiť pred parlament s projektami, tak technologicky to nejak pripraviť. Keď to robia streamovacie služby, viem si to predstaviť. Tam sú možno nejaké autorské práva a áno, a za nejakú službu, za nejaký poplatok si viem predstaviť. Ja si to viem predstaviť. Ja rozhlasové hry mám veľmi rád a my máme naozaj kvalitný archív, kvalitné inscenácie, aj televízne, aj rozhlasové hry. A ja si to viem predstaviť, pretože v aute mám napríklad pustenú Literu alebo Pyramídu, o hudobnej produkcii v prestávkach sa nebudeme baviť, ale naozaj, to, ja toto počúvam. Ja potrebujem hovorené slovo. Technologicky sa to dá, hej. Čiže ako dobrá inšpirácia. Telefonát máme ďalší, nech sa páči. Dobrý deň, ja by som sa chcel spýtať pána Michelka, že lebo tá podpora tej matice slovenskej je akože veľmi dobrý nápad konečne, ale akým spôsobom chce tú maticu slovenskú podporovať, lebo to by sa asi malo robiť cez nejaké verejné výzvy alebo nejak tak, alebo im jednoducho vytvoria na vláde alebo niekde nejaký budžet a oni budú môcť z neho čerpať, alebo ako si to predstavujú? Vysvetlím. Nie. A potom, no. Viete, ešte mám jednu otázku, to by bolo možno skôr za pani Šinkovičovú, ale ako chcete napríklad tiež podporovať ostatných umelcov? A či budete podporovať ostatných umelcov? Lebo ja som napríklad výtvarník, žijem 12 rokov v Rakúsku a tu tá podpora tých výtvarníkov, hercov a rôznych takýchto združení, aj ako je treba z Matica Slovenska, len tu sa to samozrejme ináč volá, tak sú podporovaní tí ľudia automaticky proste vládou. Ale myslím teraz, ako ja žijem v Burgenlande. Každá vláda, každý kraj alebo každý tento útvar, dá sa povedať federácii v Rakúsku, má svoju vládu, svoj parlament. A to pridelovanie tých peňazí je absolútne diametrálne odlišné, ako je na Slovensku. Že jednoducho nie je možné, aby sa pri verejnom obstarávaní stratili nejaké peniaze niekde. Viete, že ten proces je úplne iný a je podľa môjho názoru oveľa lepší, pretože tie peniaze, ktoré sú určené na kultúru, podobné veci, ako aj výtvarné umenie a tak ďalej, divadlo, tak sú pridelované oveľa jednoduchšie. Ďakujem vám veľmi pekne, majte sa. Dobre, takže prvá základná vec, Matica slovenská verejnoprávna inštitúcia je zákon z roku 97 a ona je v rozpočte ministerstva kultúry vždycky tam alokovaná nejaká čiastka, ktorá, ako som ale vraveli, od roku 2010 nevalorizovaná, čo je absurdné. To znamená, že ak si štát objednáva nejaké služby, tak samozrejme musí ich aj nejakým spôsobom zafinancovať. A ja si viem predstaviť, že 1% rozpočtu ministerstva kultúry, čo je 300 miliónov, by mohlo ísť na Maticu a tým pádom bolo by to 3 milióny a s tým sa už niečo dá robiť. Môžem mať taký návrh, taký fiškálny. Vzhľadom k tomu, že pornografiu na internete môže každý dosiahnuť zadarmo aj, a pozerať, až kým ti nepotečie krv z očí, aj, tak možno treba menej podporovať porno v divadlách a dať to Matici.
si myslím. Ja. Ne? Lebo ľudia, tí, ktorí to chcú, nemusíš platiť za lístok do divadla a pustíš si to doma na internete. No a čo sa týka podpory umelcov, tak sú tie grantové schémy, je fond na podporu umenia, kde ja neviem, 40 víziev od tanečného umenia cez ja neviem, knižnú kultúru, festivály, všelijaké veci. Problém je v tom, že prideľovanie prostriedkov je jednak extrémne subjektívne, jednak extrémne administratívne náročné. Takže toto treba určite prekopať a samozrejme tá subjektivizmus, že NM pro nás a naše dítky, hej, že môj kámoš ja na brachu bracha na mňa, ak to není v tej správnej partii, tak nedostane. Napriek tomu, že môže mať veľmi kvalitný rukopis, kvalitnú hru, kvalitný koncept nejakého festivalu alebo niečoho podobného, takže toto treba urobiť. Odbyrokratizovať a dať objektívnych posudzovateľov. Niekedy, keď ešte ministerstvo malo grantové schémy, tak sa riešili prísne účelovo viazané prostriedky. Na toto môžeš použiť, na toto nemôžeš, toto si musíš dofinancovať. Ale neriešili po 5 rokov, že koľko boli tržby a kde išli a aké boli súvahy a DPHčka sa nezapočítava a teraz toto. A úplne, že brutálne šikany, jednoducho tam fakt sedí na ekonomike nejaká sadistka, ktorá dusí všetkých ľudí a dá poriadne vyžrať každému prijímateľovi dotácie a nech mu to teda poriadne osladí. Máme ďalší telefonát. Ja by som mal ešte jednu poznámku k tej pani o tom školstve, čo rozprávala. Lebo keď hovorila o tých podporných tímoch, tak z môjho pohľadu ten podporný tím je úžasná vec. Pretože máte v škole špeciálneho pedagoga, psychologa, sociálneho pracovníka. A oni vlastne tým, že sú v škole, poznajú všetky tie deti, poznajú rodičov a tým pádom, keď treba niečo riešiť a niekomu pomôcť, tak môžu mu pomôcť okamžite. To, či sa vypíše také tlačivo, hen také tlačivo, to nie je podstatné. Tam je dôležité to, že tomu dieťaťu vedia hneď voľakým štýlom pomôcť. A čo sa týka ešte, čo pán Loro hovoril o tom pomocníkovi, prižiakovi, neviem, spomínam sa, asistentovi. Ten asistent je dôležitý, či je v tej triede 10 detí, 5 detí, 25 detí, lebo sú proste také deti, čo bez toho asistenta neurobia v tej, počas toho vyučovania. Ale otázka je, prečo tie deti sú spolu s tými nadanými deťmi a prečo nemajú školu, jak aj za nás bolo, kde sa im 100% venovala iba im, jak učiteľka, tak každý, kto tam bol. Viete, prečo je tá inklúzia? Počúvajte ma, toto nemá s inklúziou nič spoločné, pretože tie deti, ktoré majú toho asistenta, sú mentálne v poriadku, môžu mať IQ 120, ale majú inú poruchu, ktorá im nedovolí sa sústrediť na to vyučovanie. A práve na to majú toho asistenta, aby ho stále pridržiaval pri tom učive. To znamená, že tam to není o to, že ja som není za inklúziu, to v žiadnom prípade, ale tam je to o tom, že ten žiak sa nevie sústrediť. Proste má iné poruchy, ale z IQ je na tom veľmi dobre. Takže ten asistent je preto dôležitý. Samozrejme, treba vyberať, komu asistenta áno, komu nie, koho treba preradiť do inej školy, lebo tak by to malo byť. No a ešte mám potom jednu otázku na pána Michelka. Keďže je v tom výbore predseda, tak ma tak napadlo, že Slovenský rozhlas, hej, verejná štátna inštitúcia, prečo by treba Slovenský rozhlas nemohol preberať Infovojnu, niektorej svojej, veď má tých staníc viacej. A treba každý deň by vysielal alternatívu Infovojny. Ja sa to pýtam nie preto, že vás mám rád, lebo vás mám rád, hej. Ale preto, že je to verejnoprávna inštitúcia, mala by objektívne informovať a z každého rožku trošku. Prečo by treba tam nemohlo byť vysielanie z Infovojny? Alebo treba nejaké vysielanie zo Slobodného vysielača? Proste niečo, aby tam tí ľudia mali možnosť aj toto vypočuť. A verte mi, že keby sa také niečo stalo, tí blbečkovia, ktorí počúvajú len Markízu a Jojku a ja neviem čo všetko, by sa tí ľudia ako ináč zorientovali. Takže to je taká otázka. Prečo by to nemohlo byť, keď je to verejnoprávna inštitúcia? Ďakujem, držím vám pánku. Pán poslucháč, že Drenko nám chce zapchať ústa. Jasné. To je celé, čo chce. Troška, toto bolo veľmi sofistikovaná otázka. Pán poslanec, nech sa páči. Pán predseda teda. Je to otázka na budúceho riaditeľa rozhlasu, teda či si to osvojí
a či takýto do tých okruhov tam aj bolo jasné, oni sú terestriálne okruhy, to znamená, ktoré sa vysielajú na teda vlnách FM a potom samozrejme svoje internetové vysielanie. Ja teda myslím, že úplne prvá otázka mala byť na Nora a na Borisa Koroniho, či vôbec chcú, aby ich šíril Slovenský rozhlas, lebo však to je nejaký budovaný brand, ja neviem, 8 rokov, či koľko ste, takže či ako chcete si utopiť svoju identitu. Nie, je však, ale taká, nie je takáto táto, toto sa deje, povedzme, v Spojených štátoch, niektoré alternatívy, normálne, že ich tie malé stanice, však tam ich je tisíce, oni preberajú buď čas, alebo celú reláciu v tej chvíli, hej. A ako toto sa deje a tá relácia je stále, proste tú identitu má, toto nie je problém. Problém je legislatíva a keby sme my museli dodržiavať legislatívu, aj, čo nemusíme teraz zatiaľ, aj keď si to rada myslí, ale za chvíľku bude vysvetlené, že nie, tak a čaro tej relácie by zmizlo. O tom sme sa bavili. Že vieš si predstaviť, že, lebo nikto navrhoval, že Adrián pôjde robiť sobotné dialógy, Noro opäť minút 12. To sa stratí. Tak. To bude úplne o niečom inom. A ja si neviem predstaviť, že by niekto, kto by bol nado mňou, nejaký môj vedúci, to si ja neviem predstaviť, a keď sa na neho pozriem a vidím, že sa tam zhaslo v tých očiach a on by mal mňa riadiť a vysvetľovať mi, ako to mám robiť, do 3 sekúnd som preč. A poslucháš to nemyslel tak, že by sme myšli robiť do Slovenského rozhlasu, šlak by ma trafil, ale že by sa prebrala celá táto relácia. A to si tiež neviem predstaviť. No, to nie, lebo pozrite sa, tak ako Michalko bude chodiť do roboty s tým krížom, tak polka Slovenska by počúvala Slovenský rozhlas s krížom v ruke. Tak asi. No. Minimálne v Bratislave by si rozoznal. Čiže je to ako asi dosť problematické. Nej, máme svoje miesto a to je, treba sa vedieť zaradiť pekne. Áno, presne. Reagovať na určité pripomienky poslucháčov bude pani riaditeľka Adela Jureníková. Takže zase ma tam máte. Ja chcem zareagovať na toho pána poslucháča v tom zmysle, že ja nehovorím o tom, že táto reforma je zle nastavená. Takto niečo sme na Slovensku v praxi teda ešte nemali. Ja dávam tomu priestor, fajn. Ale ja som hovorila o tom, ak ma pán poslucháč dobre počúval, že my tie podporné týmy v škole nemáme a legislatíva už platí, že s tými deťmi, teda podľa toho, tej novej legislatívy nemá kto pracovať. Ja mám na 80 detí jedného školského špeciálneho pedagoga 6 asistentov. To je v praxi nezvládnutelné. Lebo ten školský špeciálny pedagog musí teda s tými deťmi má aj nejaký rozvrh a pracuje s nimi. A to, že nejaké papiere, no ja by som toho pána poslucháča sem posadila do mojej kancelárie, nech ho tu tie papiere zavalia. Lebo riaditelia sa menia na sekretárky a to isté učitelia. Ja vôbec nie som proti tomu, aby podporné týmy v škole boli. Ale my ich nemáme v takom rozsahu, ako by sme ich potrebovali. A logicky porušujeme zákon, lebo nedokážeme s tými deťmi pracovať tak, ako nám to predchádzajúca vláda nastavila. A čo sa týka ešte toho, že tie deti sú intelektuálne nie v pohode, to nie je pravda. Tam má pán poslúhať tiež zlé informácie. Škola je povinná vzdelávať aj deti s mentálnym postihnutím. To je tá inklúzia. A keď mi rodič dá sem žiadosť o podporné opatrenie aj o zaradenie do výchovno-vzdelávacieho procesu dieťaťa, ktoré má mentálne postihnutie, kto ho bude v tej škole vzdelávať? Učitelia v základnej škole sú teda vyštudovaní pre bežnú vzorku populácie. To nie sú špeciálni pedagógovia, ale rodič na to má právo, aby toto dieťa bolo. Ja naopak bojujem za deti. Za deti. Lebo my tu vzdelávame už roky rokuce deti s rôznymi typmi poruch, neodborníci. Nie sme špeciálni pedagógovia. Nám príde nejaké odporúčanie z CPP, z poradne, ako mám s tým dieťaťom pracovať. No a to je jednoducho pokus a omyl. A toto si nikto nechce priznať, ale toto je v zákone a takto sa robí. A dokonca asistentov môžu robiť ľudia bez pedagogického vzdelania. Stačí im dať do zmluvy, že si to pedagogické vzdelanie majú doplniť. Čiže si predstavte autistické dieťa, ktorý môže robiť nepedagog alebo teda asistent s minimálnym pedagogickým vzdelaním. To sú 2 roky pedagogické nadstavby. Ako on dokáže odborne pracovať s týmto dieťaťom? Ja bojím za tie deti, nie proti ním. Dobre, ďakujeme. Ďakujeme pekne.
To bolo dovysvetlenie takzvané. A teraz otázka zase mailová. Ľubo z Košic sa pýta, nebol by vhodným človekom na post riaditeľa RTVS Marek Ťapák? Nie, nebol, lebo on to robiť nechce. Druhá otázka v toho mailu. Mám taký názor, že spojením verejnoprávnej televízie a rozhlasu sa zhoršila kvalita vysielania rozhlasu. Aj z prostredia pracovníkov vraj zneju na toto spojenie sťažnosti. Nebolo by lepšie sa vrátiť k pôvodnému modelu? Tento nápad tu je? Áno, presne tak. Už sa viackrát deklarovalo, že sa teda otvorí diskusia. Stále neviem, že či teda bude to aj v PVVčku, že či toto bude ako nejaký legislatívny zámer, ale o tom, že vážne úvahy sú, že jednoducho obe inštitúcie majú vlastné dejiny, iný typ žurnalistickej práce, inú tradíciu, že sa to nezžilo celkom, že sú nejaké duplicity a podobné veci, tam je to jasné a treba jasne povedať, že v tom 10. roku alebo 11. to urobil Krajcer extrémne, extrémne účelovo s absolútne jedným cynickým zámerom a ono to nefunguje. Ono to nefunguje, rozhlasáci nie sú spokojní, televízáci nie sú spokojní, tak keď teraz príde tá šanca dať to troška zase do normálu, tak prečo to nevyužiť? Mm-hmm. Ďalší telefonát, nech sa páči. Zdravím, to je poslucháč Levit Ivan. Ja by som sa vrátil k tej predstavujúcej myšlienke šíriť alternatívu cez ETR. Nezatracovať, treba nad tým porozmýšľať, ako by sa to dalo spraviť, lebo sledovanosť cez ETR je oveľa väčšia ako cez net. Stále veľa ľudí, aj starších, nesledujú cez net, ale keď si rádio v aute zapnete, dajme tomu nejaký kanál Slovenského rozhlasu by mal tam vašu reláciu, tak určite by bola viacej sledovaná ako cez net. Čiže tam bude nejaké nastavenia. No, ja sa v tom trošku hýbem. Zaberám sa ako konštrukciu, ako no, satelitnou a celinnou technikou, tak viem asi, že by to určite bolo zaujímavé. Len čo to som chcel, dobre? Mm-hmm. Príjemný deň do počutia. No, Roman? No, tak ako prvá základná vec, ktorú tu povedali výhrady, boli by pod radou pre vysielania retransmisie. Respektíve, keby to bolo pod verejnoprávnou, tak pod radou RTVS, respektíve rozhlasovou radou alebo televíznou, to už je jedno. To by sme skončili veľmi rýchlo. Áno, čiže tam išli by sankcie, išli by šlieké doťahovačky a tak ďalej. V takomto voľnejšom režime, kedy není legislatívne regulované, je to slobodnejšie. Druhá vec, terestriálne, tam sú aj frekvencie, mať vlastné frekvencie, problém byť v nejaký časový slot v rámci nejakého, ja neviem, Reginy, alebo ja neviem čoho, Slovenska 2, no na 9 by sa to asi nehodilo. Takže, neviem, je to vec z dvoch strán. Prvá základná, či to vôbec chcú Noro s Adrianom, čo asi nie je. Toto, pozri sa, toto by malo trvácnosť osuského erekcie. No vidíš, a už hneď, tak, a hneď, no, už hneď za toto by som dostal všetko. Pokutu. Už hneď by som mal 10 000 za krkom. A šéfre, tak už by, vypnite ho, stiahnite to. No, vidíš to. Takže vidíte, ako takého prostorekého, jak som ja, nemôžete dať teda do regulovaného priestoru, lebo to finančne by som to zničil všetko. Takže tým povedané... Neviem si pomôcť, no. Debaty o tejto alternatíve, myslím, že týmto sú ukončené. A neviem, že či toto vysielané naše dnešné napríklad nie je sledovanejšie ako určite, niektorý okruh. Určite, máš nejaké maličké rádia, frekvenčné je 30 rádií, majú niektoré, áno, niektoré sú regionálne, nadregionálne, celoslovenské a tak ďalej. Pozor, my sme celosvetové médium, Áno, aj z Holandska nám volali, tak, si nepočul. Tak. No, máme telefonát, počúvame. No, dobrý, zdravím, tu je Peter Galanty. Ja sa chcem zdravím. Len jednu pripomienku, ja si tiež myslím, že je veľmi obmedzujúce to, že také rádia, alternatívne, nemajú možnosť byť v tom éter klasickom toho rádia. Je to drahé, zastavím ťa, je to drahé. No. Vieš, čo stojí jeden vysielač? Vieš, čo stojí skoordinovanie jednej frekvencie? A teraz, keď chceš pokryť celé Slovensko, neexistuje. Toľko peňazí nemáte, poslucháči, aby ste každý jeden z vás platili, čo ja viem, 100 eur mesačne? Aby sa nazbieralo na vysielače, by išlo 500 000 eur. Len na vysielač. Nie, na to treba, Adrian, zastav to. Ako my neposkytujeme 24-hodinový program, my toho nie sme schopní a nemáme ani tú ambíciu. Máme jednu reláciu a sem tam nejakú druhú a to je celé. Hej. Reálne by bolo,
keby to prevzali iné rádia od nás, alebo čas relácie, alebo niečo. Áno. Ale v tej chvíli sa dostávam do regulovaného sveta a budem potom znieť, jak ten Iliev. A to nechceš! Hej. Ja som len smeroval k tej veci, že jednoducho väčšinou do alternatívy alebo do týchto rádií, ako ste vy, idú ľudia, ktorí sú buď fans, ktorí zdieľajú rovnaké názory, alebo okrem sa tam dostanú aj niektorí iní, ktorí, ja neviem, majú aj ťažkú životnú situáciu, nevedia to vyriešiť, tak vtedy hľadajú, analyzujú. Ale väčšina ľudí sú takí, akí sú. Koľkoľvek to ja sa povedal, ten psychiatr, že 70% ľudí sú v podstate takí jednoduchší a tých 70% sa k tomu aj nedostane. To je jedna vec, ale už tú technológiu, jasné, to sa musí nejako vyriešiť. Druhá vec, sa chcem pána Michalka opýtať, meno Havran. Prečo Havran šarapatí stále v slovenskej televízii a že či má tam vyarendované miesto v tej televízii slovenskej, pretože jeho štruktúra a to, čo tam on diskutuje, že Havran a kamoši, to není diskusia. Ďakujeme. Ja osobne, ak ťa môžem predbehnúť, podľa mňa nie je problém Havran a jeho relácie. Problém je to, že tam nie je. Lebo takéto, že vyrovnaná relácia, to sú také bloody bullshity, rozumieš, to sú také motanice, ako vraví Danko. Aj. Ale že tam nie je na vyrovnanie iná relácia. Rozumieš? Nemusí byť práve tá relácia vyrovnaná. Čiastočne do kríža tam je. Do kríža tam no, je. Ale tak, no. No, akože štandard je tam v podstate však v tom periodiku aj Dagdaníš a tak, takže je to troška, ale my máme Bčko, genderová verzia je Ostri Hojnová Cikrová, hej, tá silná zostava, čo ako mužská verzia, no prečo tam je? Pretože generálny riaditeľ ho tam drží. To je posvetná kráma, dokiaľ tam bude... generálny riaditeľ. A dokedy tak, tam bude, ak sa smiem spýtať, pán poslanec? No dovtedy, dokiaľ sa nespríjme zákon, ktorý rozdelí televíziu a rozhlas a dokiaľ v podstate nebudú voľby nových riaditeľov a nových rád a ja to tak vidím, no nechcem byť ani pesimista, ani optimista, ale ten proces môže kľudne trvať rok, ak, a to je to podstatné, bude na tom zhoda, lebo to si zase povedzme, že to bude veľmi kontroverzné a samozrejme, čo bude kontroverzné? Že v správach ja zaznie aj jedna, aj druhá strana? Dobre? No, nie. Ja si pamätám, som s Janom Podmaneckým robil ešte tlačový zákon, ktorý bol iba o tom, že ak k tebe nejaké médium povedalo nejakú nepravdivú, pravdu skresľujúcu informáciu, mal si právo v rovnakom rozsahu, na rovnakom mieste odpovedať. Čo je v poriadku, nie? Čo je v poriadku, ale nebolo to v poriadku. Okamžite bola extrémna hysteria, vyšli všetky denníky červené, vybielené, akože brutálna cenzúra. Zablokovali ratifikáciu maastrichtskej zmluvy. Boli tam veľvyslanci, bolo čoro moro, Dzurinda to vtedy vydieral asi vyše 2 mesiacov, bolo úplne bloknuté peklo, koniec sveta, koniec demokracie, všetko zle. Potom SMK sa zlomilo a teda ratifikovalo a prešiel ten zákon. Teraz toto je úplne iný level, lebo treba jasne povedať, čo to znamená. Znamená to koniec manažmentov jedného druhého, nová rada jedna druhá, rozpustenie týchto ľudí. To bude úplne, že kto to pôjde a kto bude presadzovať, tak bude tam niekde medzi africkými diktátormi ako najväčší nepriateľ tlače. Budú sa hádzať po zem, čiže politické náklady na toto budú veľké. To si treba uvedomiť. A lídri koaličných strán musia povedať tej ministerke alebo tomu, kto to bude presadzovať, že ho podržia. A ja mám jednu rečnickú otázku. Vieme, že jeden z lídrov koaličných pravdepodobne pôjde na prezidenta a že či bude chcieť v čase vrcholiacej kampane ísť do toho. A to neviem. A Fara a toto sú také zákony, kde naozaj nemám otázniky. Mám otázniky, ale nevadí. Možno sa nechám prekvapiť. Možno to v PVVčku bude. A v tom prípade ja teda určite s tým problém nemám. Ale naozaj to bude ťažká smršť. No a zamejli ešte jedna vec. Tuto nám píše z Banskej Bystrice Euka. Chcem sa opýtať, či a ako sa ráta s podporou vydávania pôvodnej slovenskej tvorby. My sme mali vydavateľstvo a zohnať financie na vydanie publikácií je veľmi zložité v momentálnych podmienkach. FPU funguje len pre svojich a preto často financie ostávajú na pleciach autorov, čo nie je dôstojné. Ďakujeme. No, ja som úplne z toho istého cesta. 20 rokov som viedol vydavateľstvo. Áno, FPU, to som už vravel x krát, zopakujem, má
extrémne subjektívne kritéria podpory a tam treba jednoznačne to dať, že nie len pre kamarátov, ale pre kvalitných autorov, kvalitné rukopisy. Ak sa za niečo postaví výrazná odborná autorita, nejaký známy literárny vedec, nejaký autor, že je to dobré, tak by to malo byť podporené. A nie je teda, kto s kým chlastá a kto, aké má väzby. Takže toto je jasné. A druhá vec, neviem, či ja do akej miery, už teda posluchačka robila aj vyučtovačky a robila všetky tie veci, tá administratívna šikana je nepredstaviteľná. Čiže toto musí byť ako jedna z mojich top priorít. Ja vlastne od 17. roku, kedy je FPU, tak s týmto ťažko bojujem. Teraz po 5 rokoch mi dávali, že nahlášky predaja a koľko sa predalo a vyučtovačky a koľko recenzií bolo a koľko týchto a nič nie je dobré. No úplne, že brutál. Takže áno, s týmto treba niečo robiť. Toto je zbytočné tieto reči, Adrian. Stejne vieme, kto je to najlepšie vydavateľstvo na Slovensku. Che Guevara pôjde do predaja, tak, som počul. Ale, zajtra host. Áno, autor. Zajtra, počkaj, už máš tú knihu na sklade? 8. bude. 8. Uh-huh. Ale potom samozrejme prekonal, že to prídeme promovať, takže to potom zajtra sa s hostom okay. dohodneme. Čiže zajtra to bude Luboš Blaha za podpredsedu parlamentu a potom tam bude za spisovateľa. Tak. Dobre, ja súhlasím. Len pri tom rozdeľovaní peňazí netreba zabudnúť, že aby sa to nezvrhlo a zase sa nedorozdávalo len kamarátom. Však isté. Ako nech sú fakt naozaj kritériá, ktoré sú o kvalite, nie o kamaráčaftoch. Mm-hmm. Roman Michelko, poslanec Národnej rady Slovenskej republiky, dnes hosťom v štúdiu. Roman, ďakujeme. Ďakujem za pozvanie a pozdravím všetkých poslucháčov. Ďakujeme. My sa rozlúčime a zajtra sa budeme pýtať podpredsedu, čerstvo vymenovaného podpredsedu a zvoleného Národnej rady Ľuboša Blahu. My sa teraz lúčime. Ale nie na dlho, to zajtra, krátko po 9:00 sa opäť ozveme v dopoludní na Infovojne. Ďakujem vám za podporu, za pozornosť, Noro, tebe za spoluprácu a majte pekný deň. Urobte si ho taký, aký chcete. Ďakujem aj ja, hosťovi, pánovi, poslancovi. To sa mi páči, môžem nadávať týmto ľuďom. A samozrejme Adrianovi, poslucháčom, divákom, ktorí podporujete ten projekt a takisto vám ďakujem za pozornosť a prejem vám šťastnú, veselú, dobrú noc. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna.